Vítam vás, prajem krásny večer. Som veľmi rád, že ste toľko prišli. A poprosím, nájdite si svoje miesto, na ktorom vydržíte najbližšiu hodinku, hodinku a pol, dve, tri. A počúvajte našu druhú hostku v rámci programu Guru at the Spot. Guru at the Spot, predpokladám, že všetci, ktorí ste sa prihlásili, viete, o čo má ísť. Je to program, ktorý sme v Spote pripravili na to, aby sme vám pomohli začať, pomohli byť úspešnejší, pomohli lepšie rozvinúť vaše nápady k perspektívnym biznisom. Jedna z vecí, ktorá je veľmi potrebná, je samozrejme vedieť, odprezentovať, čo vlastne robíte, ako to robíte, prečo to vlastne robíte a povedať to takým spôsobom, že jednoducho zaujímate, že vás ľudia chcú počúvať a že jednoducho si vás zapamätajú. Na to máme tu na najlepšieho lektora, ktorého sme vedeli nájsť a ktorého poznáme všeobecne na Slovensku. To je Katka Kovalčíková, ktorá bude rozprávať ďaleko lepšie ako ja, aj sa predstaví oveľa lepšie, ako by som ju vedel predstaviť ja. A takže odovzdávam pódium jej a nech teda pokračuje a vedie túto našu prezentáciu, aby sme sa všetci vedeli oveľa lepšie odprezentovať. Tiež som veľmi rada, že vás toľko prišlo, pretože včera som si čekovala Facebook, koľko ľudí tu dnes asi uvidím. A bolo tam 8. Keď tu zrazu toto všetko, tak ja som sa včera večer tešila, že bude taká príjemná rodinná atmosféra v malička. Stále je rodina, si myslím, len sme taká nejaká rozšírenejšia, mnohopočetnejšia, plodnejšia rodina. Nemá dobre počuť s tým mikrofónom. Je dobrý ten zvuk, ktorý počujete. Hej, super. Dobre, to som veľmi rada. Ja chcem, aby táto moja dnešná prednáška pre vás bola užitočná, aby bola pre vás prínosná. Aby keď už ste sa rozhodli tú stredu popoludní alebo večer venovať svoj čas a energiu a prítomnosť tomuto tu, aby to pre vás bolo prínosné a užitočné. Ale aby som to vedela zabezpečiť, potrebujem vedieť, kto ste a čo vlastne chcete, alebo čo pre vás vôbec prínosné je. A keďže vás je toľko, neviem vypočuť každého jedného individuálne zvlášť, tak urobíme to takým hlasovaním alebo dvíhaním rúk, že prečo ste sem vlastne prišli. Takže ruky hore, ak ste podnikateľ alebo máte nejaký svoj nápad, projekt, myšlienku a potrebujete sa ju naučiť lepšie pičovať, čo si potom vysvetlíme, keby vám to prišlo vulgárne. Tak ruky hore, pokiaľ ste v tej kategórii, čo to je vaše dnešné očakávanie. Skvelé, dobre. Teraz sa prihláste alebo dajte hore ruku, pokiaľ sa len tak všeobecne chcete dozvedieť viacej o vystupovaní. Že vystupujete v úplne iných kontextoch, nechcete prezentovať seba samých a svoje podnikateľské nápady, ale potrebujete sa vedieť, postaviť pred ľudí a nejak to prežiť bez toho, aby ste z toho mali traumu vy alebo vaše publikum. Tak ruky hore, pokiaľ ste v tejto kategórii. Dobre, tak je to tak pol na pol, by som odhadla. A je tu niekto, kto prišiel úplne pre niečo iné, alebo omylom, že čakal, že niečo iné bude diať? Áno, chcete jej povedať, prečo? No, náhodou. Náhodou. Tak vás veľmi pekne vítam. Nech ste už prišli z akéhokoľvek dôvodu. Pre mňa je takisto veľmi dôležité v tomto, čo tu dnes budeme robiť, aby to bol živý dialog. A nie sme v kostole, ja tu nemám nejakú one-man show pripravenú, ktorú vy si odsedíte a odpozorujete. Je pre mňa veľmi podstatné, aby ste interaktívnym spôsobom zasahovali do tejto prednášky, keď budete chcieť. Mám pripravený outline, mám približne, čo budeme robiť, ale keď bude pre vás niečo podstatnejšie alebo zaujímavejšie a budete chcieť stráviť nad tým viacej času, pýtať sa viacej otázok, viac príkladov, príbehov a vysvetlení počuť, tak mi to povedzte. Zdvihnite ruku, vykriknite, aj bez toho, aby ste zdvihli ruku. Ak sa to zvrhne na nejaké bohapusté prekrikovanie, tak to budeme nejak manažovať tú diskusiu. A iné môžete naozaj veľmi slobodne do toho zasahovať, pýtať sa, nesúhlasiť, hovoriť svoje vlastné príklady, hovoriť svoje vlastné postoje k tomu, čo ja budem rozprávať. Nenarokujem si patent na všeobecnú pravdu, čo sa tohto týka, už vôbec sa to nedá. K tomu slovu pičovať, ja to budem často používať. Pičovať, hlavne ženy. Nejdeme sa tu učiť to, čo možno si predstavujete, že sa ideme učiť v komunikácii. Ideme sa učiť pičovať v zmysle prezentovať svoje biznis nápady alebo svoje myšlienky, vedieť sa predať. Tak to, keď poviem, že pičujem, piče, pičovanie, myslím toto, pitchovanie. Takže outline toho, čo sa tu dnes bude diať. V prvom rade chcem hovoriť o prezentovaní ako takom, o rečnení, vystupovaní na verejnosti vo všeobecnosti. A veľmi budem dbať, alebo budem takisto dávať dôraz na postoj k tomu, alebo na takú mentalitu, čo sa deje v hlave, keď stojíte pred ľuďmi. Podľa mňa mentalita prezentovania, to, čo sa vám odohráva v mysli, keď stojíte pred ľuďmi, alebo keď sa vôbec máte pred nich postaviť, je podľa mňa rovnako dôležité toto vysporiadať,
alebo možno ešte dôležitejšie, ako to, že sa naučíte, jak stať, ako držať klikadlo v ruke, ako mať pripevnený mikrofón, ako gestikulovať, ako modulovať hlas. To, čo sa odohráva v našej mysli, je častokrát totiž to 80% úspechu, či sa nám teda prezentácia vydarí a bude dobrá, alebo bude nie tak veľmi dobrá. Potom druhá vec, ktorú prejdeme, je už konkrétne tipy, ako vytvoriť dobrý obsah a ako dobre pôsobiť po tej formovej stránke, tá forma tej prezentácie. Čiže obsah je to, čo hovorím, tie slova, štruktúra, to, čo hovorím, ten obsah samotný. Forma je to, ako to hovorím, ako stojím, ako sa pri tom tvárim, aký mám hlas, ako používam gestá, ruky, mimiku a všetky tieto ostatné stránky. No a tretia, moja vízia dnešného večera je, že tu budeme mať aj praktický nácvik, že sa nájde dostatočný počet aktívnych, odvážnych dobrovoľníkov, ktorí zdvihnú ruku a prídu si to sem dopredu modelovo vyskúšať, kvôli tomu, aby jednak to robili a jednak poskytli aj ostatným taký nejaký obraz toho, čo si môžu všímať a čo môžu vylepšiť a dostať spätnú väzbu na to. Takže to je outline toho, čo sa tu bude dnes diať. Tak, ideme k prezentovaniu všeobecne ako takému. Prezentovanie je ako sex. A teraz to sex je tam pre dva dôvody. Jednak, že vraj marketingovo sex pôsobí tak, že poviete sex a už máte hneď pozornosť. A druhá vec je, že skutočne prezentovanie je ako sex, ale ja som zvedavá v tejto chvíli na vaše asociácie voľné, ktoré s tým máte. Ako by mohlo prezentovanie byť ako sex? Čo vám napadá s tým? Vášnivé. Vášnivé, o. Prvýkrát nič moc. Super, čo ešte? Neuspokojivé. Neuspokojivé, alebo uspokojivé? Ako kedy, dobre. A ako ešte môže byť prezentovanie ako sex? Dialóg alebo kontakt viacerých strán. Skvelé, dobre. Dobre, čo ďalšie vám napadá v súvislosti s tým? Čím viac do toho položíš, tým lepšie. Dobre, ešte niečo? Môže byť sexy. Prezentovanie môže byť sexy? Môže byť sexy, určite áno. Čo ešte? Asi by malo mať nejaké fázy. Čo je tam aj takéto... No, dobre. Intenzívnejšie a... Hej, že začneme tak akože zľahka nejakou predohrou a potom to rozbalíme. Dobre, tak prezentovanie je ako sex na rôznych možných úrovniach. Tá myšlienka, ktorá mne napadla ako prvá, keď som si pripravovala túto prezentáciu, tak bola, že prezentovanie je ako sex, lebo tiež sa to nedá veľmi naučiť teoreticky. Že to nie je niečo, čo si naštudujem v knižkách a budem v tom machera, alebo že to nie je niečo, čo sa naučím, keď mi o tom niekto bude rozprávať. Počuj, povedz mi, jak sa to robí, akože čo, dojdeš a čo urobíš. Tak preto je prezentovanie jedna z ďalších vecí ako sex, pretože jediný spôsob, akým sa dá naučiť, je learn by doing, učenie sa robením. Nikto ešte nezmúdrel alebo nezískal nejakú zručnosť, to je jedno, či korčulovanie alebo lyžovanie, tým, že o tom študoval, tým, že si to čítal. Práve preto je úsmevné, že dnes máme teoretickú prednášku o prezentovaní, pretože ja dnes chcem dávať iba tie absolútne základy, čo sa toho týka. A všetko ostatné môžete získať iba tým, že to budete robiť. Robiť spätná väzba, akcia spätná väzba, akcia spätná väzba. Potom niečo aj teoreticky si k tomu prečítať, vycibriť, doľadiť detaily a potom znova zaaplikovať to, dostať spätnú väzbu, zaaplikovať to, dostať spätnú väzbu. Jediný možný spôsob, ako sa zdokonaliť v prezentovaní, je robiť to. Pozná niekto knihu Outliers? Neviem, ako sa to preložilo do slovenčiny. Poznáte ju niekto? Hej? Ako sa preložila do slovenčiny, vieš? Yeah. Netušíš. Outliers. Ale tam je taká myšlienka za tým, je, že 10 000 hodín času potrebuješ stráviť nad niečím, aby si v tom bol expert, aby si v tom bol dobrý, aby si v tom bol macher. Tak neviem, či 10 000 hodín, alebo 9 000, alebo 8,5. Jednoducho veľa času treba stráviť niečím, kým sa v tom staneš naozaj dobrý. Prezentovanie ako spievanie. Znova, asociácie voľné, ktoré máte vy? Falošné. Môže byť aj falošné? Čo ešte? Hrozné. Hrozné, aj také môže byť, záleží, to je spevák a prezentátor. Dobre, ešte ako? Že sa to dá aj naučiť. Super. To bola moja myšlienka, keď som si to pripravovala, že prezentovanie ako spievanie. Ja som totiž to vždy vyrastala v domnienke, že ako spevák sa buď narodíš, alebo máš smolu. Born or made. A tak som vždycky verila, že spevákom sa musíš narodiť. Ja som sa bohužiaľ nikdy tak nejako nenarodila speváčkou. A vždy som doma počúvala také niečo, že Katka, ty recituj, ty maluj, ty môžeš tancovať, ale nikdy nespievaj.
A s tým som celý život, alebo celý život, no veľmi dlho som s tým žila, jednoducho, že so mne nikdy spevák nebude, ja spievať nemôžem. Potom som sa s tým ako tak nejak trápilo ma to, potom sa s tým stotožnila, spievala som si len tak pre radosť svoju alebo v seba obranie, keď som naozaj potrebovala vyťahnuť zbraň ťažkého kalibru. Pomáhalo to mojim priateľom, oni tak zvykli hovoriť, že vždy keď si myslím, že už nemôže byť horšie a ty začneš spievať, tak pochopím, že môže byť aj horšie. Môžeme dostať ukážku? Nechceš. Keď už ako budeme potrebovať vyprátať miestnosť, že by ste sa tu veľmi dlho zdržiavali, tak potom spustím. Ale príbeh pokračuje. Ja som našla učiteľku spevu, ktorá ma presvedčila o tom, že dá sa to učiť, že dá sa v tom postupne zlepšovať aj v tom spievaní. Tak ona si ma zobrala do parády a znova, learn by doing, spievam, opravujem ma, snažím sa trafiť ten tón, niekedy trafím, niekedy netrafím, ale znova je to konštantná práca, poctivá robota, ktorú nedokážem inak nahradiť, ale dá sa. A keď sa dá naučiť niečo tak na talente závislé, ako je spievanie, tak určite sa dá naučiť aj prezentovanie. Teraz nehovorím, že nie sú ľudia, ktorí majú k tomu lepšie vlohy, alebo že sú na to nejak tak lepšie urobení a vymyslení. Áno, existujú, ja ich tiež neznášam. Ale všetci, každý jeden z nás, ak tu sedíme, máme schopnosť sa postaviť a vedieť sa odprezentovať pred ľuďmi, tak aby to bolo dobré, aby sme sa v tom cítili ok, aby to bolo dôveryhodné, presvedčivé, príjemné, alebo také, aké to chceme mať. Prezentovanie je ako dan nekonečný. Teraz viete, kto je on, ale ruky hore, kto viete, hej? Je nikto, kto nevie, lebo v celej čierno-bielej prezentácii mám jeden farebný obrázok, lebo on sa nedá zohnať nefarebný. Tak, toto je dan nekonečný, ale späť k tomu. Prečo by mohlo prezentovanie byť ako, alebo pripomenúť, mať niečo spoločné s danom nekonečným? Pestre. Napríklad živelné pestre môže byť? Zapamätateľné, okej. Okay. Čo ešte? Očakávate, neočakávame. Môže byť aj to? Ešte niečo niekomu napadá? Bláznivé. Môže byť aj bláznivé. Keď to je súčasť tvojej osobnej značky, a k tomu sa práve teraz chcem dostať. Inak keď hovorím, že tvojej osobnej značky, tak ja väčšinou tak inštalujem týkaciu kultúru. Verím, že je to OK, pokiaľ nie, tak ma na to upozorníte, ale keď vás budem napríklad oslovovať, tak vám budem týkať. Takže ako dan nekonečný. Lebo dan nekonečný, on je ako veľký pošuk, dá sa povedať, excentrik, kde je taký veľmi svojský, dá sa povedať. A mohli by sme ho nazvať, a teraz nechcem práve o ňom hovoriť, ale použila som zextrémnený príklad, ako príklad veľmi silnej osobnej značky. Že keby som vám povedala, že povedzte mi meno niekoho, kto nosí na hlave, že stále chodí celý žlto-oranžový a nosí tie chuchvalce, jak sa to volá? Boa, chuchvalce. No nosí boa a je celý farebný a celý je taký excentrický, tak pravdepodobne viete, o kom hovorím. Že viete, že je to dan nekonečný. Páči sa každému, hej, alebo je to každému blízke, asi ani veľmi nie. Hej. Že má ten svoj fanklub ľudí, ktorí ho žerú a ktorí ho majú veľmi radi a potom má takých, ktorí až tak veľmi neosloví. Jednoducho má svoj brand, má svoj osobný brand a buď vám sadne, alebo vám nesadne. Ale nesnaží sa vyhovieť všetkým. Nesnaží sa byť pre všetkých a ako keby taká prostitúcia. Prečo o tom hovorím? Pretože častokrát, čo si všímam, keď pracujem s ľuďmi, buď jeden na jedného, že robím taký individuálny mentoring prezentačný, alebo robím v skupinách, tak sa často stane, že tá number one vec, tá vec číslo 1 alebo 2 alebo 3, že veľmi vysoko v dôvodoch, prečo sa nám nedarí a prečo je to pre nás tak strašne náročné sa postaviť pred ľudí a prezentovať sa, je strach z odmietnutia, strach, že ma nebudú mať radi, že sa nebudem páčiť, že ma skritizujú, že ma nepríjmu, že jednoducho nejak ma odsúdia alebo odmietnú ako skupina, ako moje publikum. Tak v tom teda je možné brať si príklad toto od Dana Nekonečného. Vytvorte si svoj brand, nájdite si štýl, nájdite si spôsob, v ktorom sa cítite dobre, v ktorom sa cítite, že toto som ja, toto je to v rámci toho, jak ja sa cítim dobre, prirodzene, autenticky. A potom nechajte ľudí na to reagovať svojim vlastným spôsobom. Ja neviem, koľko vás tu je, ja neviem, možno je vás tu 40-50, nejakí ľudia, zdravím Košice, sú v Košiciach. A dajme tomu, že ma teraz v tejto chvíli sleduje 50, 60, 70 ľudí. Keby som robila prieskum o tom, aká som podľa vás, tak pravdepodobne dostanem 60 alebo 70 rôznych odpovedí. Ale ja na to nemám až taký obrovský alebo veľký vplyv. Ani nechcem mať na to vplyv.
Čiže vy si nájdete ten svoj štýl, klobúk, farbu, boa, keď to poviem symbolicky, metaforicky, a nechajte publikum, nech na to reaguje, ako ono chce. Čiže dostávam sa k tomu, že ako všetkým vyhovieť? Aj to je zle položená otázka, pretože na ňu neexistuje dobrá odpoveď, lebo nedá sa to, ale je to zaručená cesta k depresiám, frustráciám a nechutí k tomu, čo máte robiť. Tak nájdete si seba v tom prezentovaní, pretože niekto je dynamický, niekto je plný energie, je taký celý obchodný, predajný a taký, že to akože žije celé. Niekto je skôr taký uzemnený, dôveryhodný, rozpráva pomalšie, je taký, jednoducho má svoj iný štýl a tých štýlov je milión. Nájdite si ten vlastný. Nie každému sa páči BMW, ale to neznamená, že BMW nie je dobrá značka. Nie každý počúva Beethoven, ale jemu je to pravdepodobne, teraz už určite jedno, ale podľa mňa aj za života mu bolo jedno, komu sa tá hudba páči alebo nie, lebo to bola jeho hudba a išla z neho, to bol spôsob jeho sebavyjadrenia. A na všetko, čo urobíte, na akúkoľvek prezentáciu, ktorú budete mať, vždy budete mať ľudí, ktorí vám budú potriasať rukami a hovoriť, aké to bolo skvelé, a vždy budú ľudia, ktorí to skritizujú a nebude sa im to páčiť. To je život, ale vy potrebujete si naozaj nájsť ten svoj spôsob seba vyjadrenia, ktorý je pre vás OK, a tá cieľová skupina si nájde vás. Vy si nájdete svoj štýl a cieľová skupina si znova nájde vás a bude vám fandiť. A v súvislosti s týmto mi ešte napadá, čítal niekto, veľmi sa to teraz tak nejak šíri, čo Tomáš Heisler napísal knihu o svobode v práci. Hovorí vám niečo to meno, Tomáš Heisler? Hej? On píše Svoboda v práci a celé píše Slobodné firmy a týmto štýlom sa orientuje. Napísal aj knihu a sledujem tie reakcie, pretože na jednej strane sú ľudia, ktorí sú absolútne tým nadšení a sú takí veľmi silní fanúšikovia tej knihy a celej tej myšlienky. A na druhej strane sledujem aj takú vlnu veľmi silnej kritiky voči tomu. A to je Tomáš Heisler. Hej, že vždy, keď budete sa vyjadrovať, vždy, keď... Viete, keby nenapísal knihu, tak nikdy nestretne sa buď s tým súhlasom alebo nesúhlasom, lebo je neviditeľný. Aby sme sa vyhli kritike, nič nerobme, nič nehovorme, ničím nebuďme a nemáme kritiku. Ale ako náhle prídete na plac a začnete nejako prezentovať seba, svoje myšlienky a začnete niečo tvoriť, tak to je nevyhnutná súčasť toho, s ktorou keď sa vysporiadate, oveľa ľahšie sa vám bude stať pred ľuďmi, oveľa ľahšie sa vám bude prezentovať čokoľvek, čo máte. Nech je to nejaký biznis projekt, nech je to seba samého potenciálnemu zamestnávateľovi, alebo partnerovi, alebo čokoľvek. A to je Tomáš Heisler, no ale napríklad Ježiš Kristus, hej, tiež mal fandov, tiež mal následovníkov a tiež mal takých, ktorí ho zabili. Dobre, takže psychológia rečnenia, postoj je všetko. Prečo to hovorím? Pretože znova a znova vidím v praxi, že ľudia, ktorí, keď robím workshop a sedíme okolo stola a rozprávame sa, tak a niečo mi hovoria, tak pozerajú mi pritom do očí, udržiavajú so mnou očný kontakt, úplne dokonale prirodzene gestikulujú pri tom, ako rozprávajú. Rozprávajú plynule, to, čo hovoria, má hlavu a petu. A spĺňujú všetky tie základné náležitosti dobrej komunikácie alebo dobrej prezentácie. Ako náhle z toho stola poviem, že tak teraz sa postav tuto dopredu a hovor. Tak v tej chvíli, ako by sa to všetko stratí. To, čo dovtedy vedel pri tom stole, ten daný človek, tá osoba, všetká tá gestikulácia, ten očný kontakt, tá schopnosť vyjadriť sa plynule, zaujímavo, s presvedčením, sa zrazu niekde vytratí po ceste na to provizorné pódium. A zrazu čo s rukami, čo s nohami, čo s hlasom, stiahnuté hrdlo, roztrasený hlas, neviem sa vykoktať, nemá to hlavu, petu, neviem, čo som chcel povedať, zrazu mi vypadávajú slova, vypadávajú mi myšlienky. Ale to nie je iný človek, to nie je, on sa nezmenil po tej ceste, on sa zmenil iba nejak podmienky a mentalita toho, ako vnímal to, že stojí, že sedí za stolom a rozpráva s ľuďmi, dajme tomu posediačky pri okrúhlom stole, a mentalita toho, že zrazu on sa vyseparuje von a postaví sa pred ľudia, zrazu je to, že ja a oni, tak spôsobí všetky tie zmeny. Tak častokrát, keď sa ma spýtajú ľudia, že čo mám robiť s rukami, čo mám robiť, keď sa mi strašne trasie hlas, alebo mám takú hrču v hrdle, alebo ako mám vlastne stáť, a ako mám udržiavať očný kontakt, lebo furt pozerám buď do zeme, alebo do stropu, tak otázka ani veľmi nie je, čo robiť s očami, alebo čo robiť s rukami, alebo čo robiť s nohami. Otázka, pretože to vie, to prirodzene každý vie.
Otázka je, čo sa zmení, keď prídeš dopredu pred ľudí, že to zrazu nevieš. Dáva zmysel, čo hovorím? Hej? Však je to také zaujímavé, že vieme to. A toto je tá stranda, ktorá mňa tiež fascinuje. Ja čítala som, že aj Cicera fascinovala, tak máme veľa spoločného. Že Cicero sa už za svojich čias veľmi čudoval, že rečnenie je zručnosť alebo schopnosť, ktorá je dostupná úplne každému, bez ohľadu. Ako každý, kto vie rozprávať, že má reč, má hlasivky, každý, kto má ruky, tak vie gestikulovať, kto má nohy, vie sa postaviť. To znamená, že každému by malo byť dostupná schopnosť postaviť sa pred ľudí a niečo hovoriť. Avšak, keby ste sa spýtali ľudí, kto sa cíti dobrým rečníkom, alebo kto rád stojí pred ľuďmi, alebo kto sa cíti, že je zručný v tom prezentovacom fachu, tak len veľmi malé percento by pravdepodobne zdvihlo ruku za seba, že to tak cíti, že to tak má, že to tak vníma, že je to dostupné remeslo. Tak je to veľmi zaujímavé je to veľmi zaujímavé až fascinujúce, že čo je za tým, že to robí tak strašne náročný. O to viete, nie je to taká otrepaná, preflaknutá hláška, že strach číslo 1 je strach z prezentovania. Už ste to počuli podľa prieskumu? Nie? Nie? Horšie ako smrť. Tak, presne. Že strach z prezentovania, že ľudia, keď sa robil prieskum strachov, čoho sa ľudia najviac boja, tak na prvom mieste skončilo strach z prezentovania, z toho, že mám vystúpiť pred ľudí a niečo hovoriť. A až na druhom mieste, ak toto hovorí, ako sa voláš? Kristína. Ako povedala Kristína, až na druhom mieste bol strach z vlastnej smrti. Kebyže to chcem zveličiť alebo nejak popísať na príklade, a som to hovorila aj na tom kick-offe, že keby ste boli na pohrebe, tak radšej si to svičnite s tým neboštíkom v truhle, jak by ste mali stáť a povedať smutočný príhovor. Že ten strach je veľký. A dostávame sa k nemu. Tréma. Lebo čo iné je tréma, ak nie strach? Čo iné je tréma, ak nie strach? Ako sa prejavuje? Keby teraz nabehol do miestnosti nejaký veľký zviera, mesožravé, napríklad medveď, nie mesožravý. Či je? Nie. Napríklad tiger. Tiger by nabehol do miestnosti, tak sa cítime okamžite ohrození. Hej? Takže prirodzená reakcia je strach, pocit ohrozenia. Čo sa deje v tele, keď cítime strach? Vstupne adrenalín a to znamená, že sa nám rozpumpuje srdce, možno sa začneme potiť, bude to celé, akože celý budeme taký nejaký zrýchlený, pretože sa nám inštinktívne zapne reakcia podvedomá a to je fight or flight, bojuj alebo uteč. To je inštinktívne, to nie je naučené, to je jednoducho niekde v podvedomí, inštinktívne správanie, keď sa cítiš ohrozený. Ale čo sa deje? Častokrát, keď ja to znova napasujem na toto rečnenie, čo sa deje, keď máme vystupovať pred ľuďmi? Mávaš niekedy trému? Občas. Občas mávaš. Jak sa prejavuje u teba? Som nervózny. A ako sa prejavuje tá nervozita? Myslím fyzicky, fyziologicky. Mi treba na to... OK. Ešte niečo? Občas mám stiahnuté hrdlo. Hrča v hrdle, OK. Čo ešte? To je všetko. Dobre, má ešte niekto nejaké iné prejavy trémy, ktoré nám na sebe pozoruje fyzicky, fyziologicky, že to má? Rozbuchanie srdca, ruky spotené, ešte niečo? Sucho v ústach. Čo ešte? Roztrasené kolena. Roztrasené kolena, čo ešte? Občas ľudia žmurkajú viac. Napríklad, môže byť taká reakcia tela na to. Ale častokrát, čo sú tie spoločné prejavy tej trémy, je rozbušené, najčastejšie je rozbušené srdce, taká nejaká slabosť v kolenách alebo celkovo vo svaloch, hrdlo stiahnuté a celkovo sme ako keby taký rozpumpovaní, taký, ako keby taký celý rýchlejší, že ten adrenalín nás tak zrýchli. Niekoho položí, že odrovna, to je to flight or fight, že buď utečieš alebo bojuješ. A preto tréma sama o sebe nie je zlá, pretože tá tréma nám naženie adrenalín do tela. A adrenalín je fajn, pretože adrenalín burcuje k výkonu. To znamená, že ak sa vieš naučiť pracovať s tým adrenalínom tak, že posilní tvoj výkon, ak sa naučíš pracovať a využiť ten adrenalín na to, aby si podal o to väčší výkon, než by si, keby ti to bolo úplne jedno, asi apaticky, tak aj ten výkon tomu zodpovedá. Ten adrenalín práve rozburcuje to, že dáš do toho oveľa viacej energie, oveľa viacej niečoho, aby to bolo také silnejšie a energickejšie. Takže tréma nie je vždy zlá, pokiaľ nespôsobí to, že utečieš, zatuhneš,
Si sparalizovaný, sparalizovaná. Dobre, čo sa ešte deje, a nikto to nepovedal, je že nevyschlo v krku, ale pretože bola rozprávam. Čo sa deje ešte, je, že plítko dýchame. Je to niečo na mňa, či nie? Nie? Plítko dýchame. Keď si vezmeme, že kde všade môžeme dýchať na našom tele, tak najplitšie dýchanie je, keď dýchame iba do pľúcnych hrotov, to je niekde tu na. To je takéto, také veľmi dýchavičné, plítke, strašne rýchle nádychy, pretože nestíhame sa okysličovať, musíme ten dých vymieňať častejšie. Potom hlbšie dýchanie je do plúc, kedy sa ti, to môžeš zistiť tak, že keď si priložíš ruku, tak vidíš, čo sa ti nadvihuje. Či sa ti dvíha hruď, alebo sa ti pomaly ani hruď nedvíha, iba túto do hrotov ti to ide. A hlboké dýchanie je dýchanie tu do brucha, do bránice. To je takéto pokojné, keď si úplne v stave maximálneho pokoja pri meditácii dýchaš do brucha a fyzicky cítiš, že pri každom nádychu ti takto ide dopredu brucho. Aby sme to teda spravili tak mierne interaktívnym, tak teraz si každý vyskúšajte dýchanie do brucha. S tým, že si dáte ruku na brucho, vystriete sa, lebo dobre sa dýcha, keď máš vystretý chrbát. A niekoľkokrát sa zhlboka nadýchnite tak, aby vám tú ruku aby vám tú ruku tak nejak vydulo až. Skúsi teraz predstaviť v hlave, len takú predstavu, že teraz ja by som povedala, že každý jeden z vás napríklad príde sem dopredu a dostane 3 minúty priestor, aby niečo rozprával. A vieš, že budeš niekde medzi pravými, možno budeš úplne prvý. A skúsi to... No, presne, no, čo cítiš? Cítiš? Dýcham vyššie. Hej, dýchaš pličie, možno aj srdce sa ti rozbuchalo, že samotná tá predstava dokáže urobiť fyziologické zmeny. Spličí sa dých, srdce sa roztlčí oveľa rýchlejšie. A znova, keď cítiš, že na teba prichádza tréma, to je ako keby návod, lebo aj myslím, že na Facebooku bolo popísané, že tipy a triky, ako sa vysporiadať s trémou, tak robíš presný opak toho, čo robí tá tréma umelo. Ak tréma spôsobuje, že dýcham plítko a dýcham iba tu hore, tak umelo, naschvál, potrebujem stlačiť ten dých dole do brucha, aby som upokojil, cez fyziológiu upokojil moju ako keby myseľ, moju mentalitu, to je napojené. Fyziológia je napojená na myseľ. Buď robím zmenu mysle a bude to mať priamy efekt na moju fyziológiu, čiže niečo sa zmení v hlave a ja inak dýcham, inak stojím, inak sa tvárim, alebo urobím tú zmenu umelo na tele, pretože to je jednoduchšie. Je oveľa jednoduchšie začať hlboko dýchať, ako je začať pozitívne myslieť. Je jednoduchšie sa rovno postaviť, ako je, že teraz buď šťastný. Ale má to na sebe efekt. Tak ideš na to z opačnej strany. Cítiš trému, vidíš, že dýcháš plítko, umelo potrebuješ sa naučiť dýchať hlboko do brucha. A keď sa niekoľkokrát nadýchneš hlboko do brucha, tak ťa to upokojí, celého ťa to tak nejak upokojí a dá ťa do takej väčšej pohody. Hlboké dýchanie. Takže to je tip. Čo veľmi pomáha, je mať svoj vlastný rituál. Mať svoj vlastný rituál predtým, než sa postavíte pred ľudí. Kto z vás má niečo také, že keď má ísť niekam niečo prezentovať alebo má niečo dôležité, tak má nejaký rituál, ktorý si predtým robí, aby sa dostal do pohody. Jasné, ak to vnímaš ako niečo, čo ťa spúdne upokojí, tak určite hej, aj cigareta to môže byť. Ty máš čo? Seba sústredenie. Ako to robíš? Sadnem si, zavriem oči a proste sústredím sa na to, čo chcem odprezentovať a aké sú jednotlivé body toho, či si to v hlave postupne prechádzam. Super. A si to predstavuješ, alebo nad tým iba premýšľaš? Tak premýšľam nad tým. Skôr ako predstavujem si to. OK. Dobre, ale sadneš si sám so sebou v tichu a urobíš si tento proces mentálny. Skvelé. Má ešte niekto niečo, čo robí ako nejaký rituál alebo nejakú prípravu svoju mentálnu na to, keď ide do nejakej veľkej veci, Vero? V noci pred zaspatím si to vizualizujem, ako všetko dobre dopadlo. Uh-huh.
Super, vizualizácia. Ja sa k tomu ešte dostanem, lebo to je ďalší bod, o ktorom chcem hovoriť. Tak vizualizácia pomáha. Má ešte niekto niečo, čo... A môže to byť úplná... Ja sa tak zhlboka dýcham a napijem sa vody. Napíš sa vody a zhlboka dýcham? Predtým. OK, super. Pomáha? Nie. Dobre, to však tebe, nie? Dobre, ešte niekto má niečo, čo môže buď poradiť, alebo má osvedčený nejaký vlastný typ alebo trik, ktorým sa dáva do pohody, keď vás čaká niečo stresujúce alebo veľké. Okay. Čo by to ešte mohlo byť? Mohla by to byť, že máš nejakú hudbu, ktorá ťa buď stimuluje, akože že ťa dáva do pozitívnej, takej nejakej dokážem to nálady, nech je to čokoľvek. Môže to byť, teda že pustíš si hudbu, pre niekoho to môže byť, že si dá 10 klíkov a že toho tak nejak, že mu to vyprázdni mysel, vyčistí. Pre niekoho iného to môže byť, že si zabehá. Pre niekoho to môže byť naozaj to, že si len na 5 minút odíde, je chvíľku sám v pokoji a v hlave si rozoberá a predstavuje to, ako sa bude diať to, čo príde, tá úloha. Môže to byť skutočne čokoľvek, čo pomáha vám. Len potrebujete poznať samých seba natoľko, aby ste vedeli, že čo vás dáva do pohody a čo vás upokojuje. Body language. Videl niekto z vás, poznáte TED, TED.com, web stránku. Skvelé. Kto nepoznáte, tak TED.com je web stránka, ktorá obsahuje, ktorá je plná videí zaujímavých rečí. TED je taká konferencia a vystupujú tam ľudia s rôznymi témami, téma psychológia, IT, marketing, čokoľvek. Sú veľmi také, aspoň podľa mňa, veľmi zaujímavé, prínosné videá. A zároveň sa môžete učiť a pozorovať to video nielen ako brať si ten obsah, že o čom hovorí, ale tiež ako potenciálni rečníci alebo potenciálni tí, ktorí by ste mohli niekedy robiť prednášku, pozerať sa, ako to robí. Nie len čo rozpráva, ale ako to robí. A ako on stojí, napríklad váš obľúbený rečník, ako stojí, ako sa tvári, ako to robí, že napríklad ľudia reagujú, ako to robí, že ľudia ho počúvajú a visia mu na perách, ako robí to, že zrazu sa niekto zasmiel, ako k tomu prišiel. Že študujete, že sa pozeráte za to, ako by ste sa pozerali za oponu, ako keby ste chceli pajcnúť ten jeho systém. A potom ho modelujte, potom keď sa postavíte pred ľudí, tak ho modelovanie je technika, kedy ako keby chcete napodobniť, nie fejkovať, ale jednoducho učiť sa od toho, kto je ten model, kto je ten vzor v tom, čo práve robíte. Tak veľmi to pomáha. Ale prečo hovorím teraz o tom body language? Jedna z tých rečníčiek, ktorú som ja videla v rámci TEDu, mala reč, ktorá sa volala Body language shapes who we are. Reč tela vytvára, alebo tvorí to, kto sme, to, kým sme. A gro, alebo podstata tej reči bola v tom, že skúmali aj zvieratá, skúmali aj ľudí, ako to, ako držia telo, ako to, ako v akej polohe sa nachádzajú časti ich tela a celí oni, vplýva na ich psychiku, na hormóny, ktoré vylúčujú, na chémiu v mozgu a na všetko toto ostatné. Tak pozorovali to na zvieratách a ak ste mali doma nejaké zvieratá niekedy, alebo videli videá prírodopisné, tak napríklad zviera, keď ide do boja, chce vyzerať silné a sebavedomé, alebo chce odplašiť supera, tak čo robí? Je väčší, tak sa tak nejak nafúkne celé, že sa tak zväčší. Moriak, ale aj proste všetko celkovo zvieratá, keď sledovali levov aj všetkých ostatných. Takže to zviera ako keby zväčší svoj objem, je celé nejaké väčšie, vystretejšie, ako keby ide do rozpína sa, ide do plnej veľkosti svojho tela. A pozorovali to aj na ľuďoch, že ľudia, ktorí sú v autoritatívnej pozícii, v nejakej mocenskej pozícii, napríklad, ja neviem, ako sa vykresľujú všade šéfovia, bosovia. Takže ruky takto za hlavou založené a nohy na stole. Jednoducho, že zaberajú veľa priestoru, aby tým komunikovali nejakú nadradenosť, moc, sebavedomie, silnú pozíciu. A oni skúmali toto, že napojili, ja neviem, zase na tých ľudí nejaké kablíky a skúmali, čo sa tam deje. A zistili, že vtedy, keď máme to telo také celé väčšie a rozpetejšie a objemovo sme plnší, aj my ako ľudia, tak vylúčuje to do tela, teraz nepamätám si názvy tých látok, to by som si musela znova pozrieť, ale vylúčuje to do tela tie látky a tie hormóny, ktoré vytvárajú ten pocit sebavedomia, ten pocit moci, ten pocit osobnej síly. A teraz otázka bola, že či sa to dá fejkovať, či sa dá ísť na to opačným spôsobom. Či keď sa cítim, ja neviem, vytrémovaná, ustráchaná a bojazlivá, či keď ja umelo zmením reč tela,
či to má vplyv potom na ten môj stav vnútorný, mentálny. No a zistili v tých pokusoch, ktoré robili, zistili, že áno, je to možné. A odporúčali to. Ona v tom videu aj rozprávala svoj osobný príbeh, kedy išla do nejakej úlohy a veľmi sa toho bála. A je prirodzená reč tela bola, že v tom strachu sa nejak tak ako pokrčila a skôr ako hlava dole, kútiky dole. A jednoducho celá tá fyziológia sa prispôsobila tomu pocitu. To je to, ako prirodzene telo reaguje na stav mysle. A ona to otočila, že aj keď sa cítila zle, slabo a nervózne, tak otočila to, že išla na vecko a na vecku urobila akože také nejaké až 10 minút stála v tejto polohe a potom si niekde išla bokom a sadla si a vyložila si nohy a dala ruky za hlavu a robila s telom také tie rozpínavé pozície a naschvál sa dávala do polôh, ktoré sú tie opačné, tie ako keby strašne mocné a sebavedomé a silné. A že jej to ako keby psychicky prospelo a keď išla napríklad na pohovor alebo ja neviem do akej situácie išla, že to veľmi pomáha. Tak ona si to všimla na sebe a zase robili pokusy so študentmi a robili pokusy s uchádzačmi o prácu, ktorých znova 5 dali že do tej polohy, do takej nejakej stiesnenej, utiahnutej. A potom dali, zase niekoľkých dali do tej rozpínavej pozície a zase to sledovali. Zase sledovali tie látky v mozgu a to správanie a malo to veľký efekt. Čo z toho vyplýva. Ak máte niečo, čoho sa bojíte a potrebujete si tam viacej veriť a byť sebavedomejší, tak znova, utiahnite sa niekde bokom, kde akože nebude divné, že takto stojíte 5 minút v kuse a čakáte, kým sa niečo vylúči do mozgu. Ale urobte to a vyskúšajte, lebo to je experimentálne zase. Môžete veriť, nemusíte, môže to fungovať, nemusí. Ale vyskúšajte to experimentom, zistite, či to funguje možno aj na tebe. Takže to je body language. A takisto, aj keď už stojíme pred ľuďmi, tak preto je tak dôležité, ako stojíš. Že či stojíš, že máš nohy na šírku ramien a či stojíš rovno a pozeráš sa ako keby priamo brada hore. Alebo akože prekrížené nohy alebo vyhodený bok, to sa z ženy tak zvyknú, bok vyhodiť pri rozprávaní. Tak všetko toto psychologicky jednak vplýva na teba a na tvoje publikum, pretože oni to čítajú, aj keď nevedia možno, že to vidia, alebo že to nevnímajú úplne vedomé. Takže veľmi dôležité. Vizualizácia, o tom sme už hovorili. Praktizuje to tu niekto, robíte niekto s tým, že si predstavujete vec, do ktorej idete pred tým, než to stane. Hej? Tak len nech mám predstavu, že? Dobre. Možno úplne prirodzene. Tak vizualizácia funguje asi tak, že keď máš niečo pred sebou a teraz znova rozprávame o tom pičovaní, o tom rozprávaní. Vieš, že ťa čaká, že sa postavíš pred komisiu ľudí, ktorí ťa budú počúvať a budú si písať poznámky a bude to, môže to byť stresujúce a nepríjemné a nepohodlné, tak si doma niekoľkokrát zavri oči a predstav si, ako sa to už deje. Predstav si, že teda si tam a si akože celý nejaký taký pozitívny a usmiatý a sebavedomý a že si presne taký, aký by si chcel byť. A predstav si aj ten pozitívny výsledok toho. Napríklad to, že ako náhle skončíš svoju prezentáciu, tak ten z tej komisie príde a nadšenie ti podá ruku, že výborná prezentácia, ďakujem. Alebo že, neviem, burácajú, dávy, tlieskajú po tvojej prezentácii alebo čokoľvek, aby si sa ty ako keby mentálne naladil na to, že ideš robiť dobrý job, ideš urobiť dobrú prácu, dáš výkon. No a v neposlednom rade, je to posledné, ale v neposlednom rade je to príprava. Znova, neviem to presné číslo, ale možno vy budete vedieť. Hovorí sa, že Steve Jobs si pripravoval každú minútu prezentácie neviem koľko hodín. Že na každú minútu strávil neviem koľko hodín prípravy. A keď to robil Steve Jobs, tak si myslím, že aj my by sme mohli trochu času venovať tomu, že pripravíme sa na to, čo budeme hovoriť, že si pripravíme podklady a že si pripravíme, že sa možno párkrát predtým povieme. A keď je to veľmi, veľmi dôležité a veľmi, veľmi podstatné, tak možno zavolám brata, sestru, priateľku, maminu, že poď si ma vypočuť a povedz mi, ako to na teba pôsobí. Poď mi dať spätnú väzbu na to, čo robím, ako to robím. A zaaplikovať to. Nejaké otázky k tomuto, alebo komentáre, nesúhlas, súhlas, vlastné skúsenosti, čokoľvek, čo mi napadá k tomu. Ja napríklad, keď sa učila správne dýchať pilatesovo, tak mi hovorí práve, že nie je dobré dýchať do brucha. A z akého dôvodu? Že najlepšie hlboké dýchanie je, keď si predstavíte, že rozpínate tie pľúca do šírky. Uh-huh.
a že tým, že vlastne vdychnete do brucha, že sa až tak nenadýchnete, za kapacitu, keď to rozšírite. Mm-hmm, to je zaujímavé, lebo napríklad... Že si treba predstaviť, že úplne dozadu, akože dýcham, a že proste takým spôsobom... A do brucha by sa vôbec nemalo akože pohnúť. Lebo ja čo chodím teda na ten spev k tej učiteľke spevu, tak ona ma tiež učí dýchať do brucha. Akože tu ona mi vždycky povie, aby som si dala ruku, že toto sa musí rozpínať. A takisto, že sa musí rozpínať chrbát dozadu, ako keby do tejto časti dýcham. A takisto v joge sa to učí do brucha. Tak prvý raz počujem, že pilates sa učí do brucha. Predporadom. Tak keď budete rodiť, tak nie do brucha, ale do tu dýchajte. Tak zaujímavé. Zaujímavé, nepočula som ešte o tom, ale môže byť. Dobre, máš ešte niekto niečo? Ešte taký tajný recept na spomalenie tepu. Dýchanie spomaluje aj bitie srdca. Keď dostatočne dlho, hlboko dýcháš, tak to má efekt potom aj, že to spomalí bitie srdca a tep. Hej. Ešte niečo? Áno? Ja som dostal hodinu od jednej pani, že sa volá Dagmar Brisudová. Možno mnohí poznajú, ona hlásila vodné stavy. Ešte tak za komunistických čas. Ona mi povedala, že keď človek najmä rôzny a ide prezentovať, takže nemá spraviť, že hlboký nádych a spustiť, to vtedy mu veľmi rýchlo dôjde ten dých, ale že sa má nadýchnuť raz, druhýkrát pôjde a potom. Že dva nadýchy, že bolo to. Tie dva nadýchy a potom rozprávam. A to má ešte jeden veľmi dobrý efekt, že keď to postavíš pred ľudí a nenadýchneš sa a hneď začneš chrliť, tak že chvíľku stojíš v tichu, tak to má veľmi dobrý, a o tom budeme hovoriť, že ako urobiť silný úvod a zaujať hneď na úvod. Postaviť sa na niekoľko sekúnd, možno práve na tie dva nádychy, iba stáť a byť ticho, vtedy si získaš všetku pozornosť, ktorú potrebuješ, a až potom začneš rozprávať. Tak to môže mať znova ten pozitívny efekt. Nadýchneš sa poriadne a zároveň máš pozornosť a je to silné. Dobre, ešte niečo, čo vám napadá v súvislosti s týmto, alebo niečím iným, čo sme hovorili? Ešte mám ešte jednu vec, čo mne pomáha, že z čoho vlastne vzniká stres, hej? Mm-hmm. To je nejaká reakcia ega, že môžem niečo stratiť. Čiže overiť si moju motiváciu predtým, keď idem prezentovať. Či idem prezentovať seba, že chcem získať nejakú výhodu pre seba, alebo chcem ľuďom niečo dať. A keď chcem niečo dať, tak nemám čo stratiť a mal by to ukľúdiť. Super, super, to je tá práca s mentalitou, to je tá práca s postojom. A ja naozaj skutočne verím, že správny postoj je 80% úspechu. A to vidíte, či niekto prišiel si urobiť tú svoju prednášku ako povinnú jazdu, že musí, je to nepríjemná povinnosť, ktorej sa proste nevyhne, a keď už som tu, ja už to poviem. Alebo si to niekto prišiel vychutnať, užiť, alebo to niekto prišiel spraviť tak, aby naozaj odovzdal čo najviac a naučila, a že chce odovzdať. Tak to sa veľmi krásne odzrkadluje a zároveň to môže upokojiť, keď si ujasníš tie svoje motivácie. Tak jak si ty povedal, ako sa voláš? Tomáš. Tomáš, jak povedal Tomáš. Dobre, ešte niekomu niečo napadá v súvislosti s týmto, alebo nejaká otázka, komentár, vlastná skúsenosť, čokoľvek. Dobre, tak môžeme pokračovať ďalej. Výťahová prezentácia. Kto o tom už niekedy niečo počul, aspoň ten pojem? Dobre? Nie, niektorí ani nie. Tak znova, je to veľmi jednoduché. Výťahová prezentácia spočíva v tom, že predstav si, že nastúpiš do výťahu s niekým a za ten čas, ak sa vyvezieš na to XY poschodie, mu máš odprezentovať niečo. A teraz to niečo môže byť, čo sa ťa spýta, a kto si ty, čo vlastne robíš, a ty máš tých XY 20-30 sekúnd na to, aby si povedal, čo robíš, aby si ho zaujal, aby si ho predal. Alebo to môže byť, tvoj šéf, stretneš ho vo výťahu a za 30 sekúnd mu máš vysvetliť, prečo ti má zdvihnúť plat. To je, akože ten obsah tej výťahovej prezentácie môže byť rôzny. Základ je ten, že máš veľmi krátky čas na to, aby si niečo niekomu predal. A preto to potrebuje byť stručné, jasné, jednoduché a predajné, alebo také, že lákavé, že presvedčíš, presvedčivé. Tak to je teória tej rýchlovky alebo tej výťahovej prezentácie. A v tejto chvíli by som dala priestor vám, aby ste si každý z vás, máte so sebou nejaké papiere, pera, nejaké písadla. Ak nie, tak to môžete robiť čisto ako mentálny proces, ale niekedy je dobré vytiahnuť pero, papier a hodiť to, že to pomáha. Tak ešte raz ruky hore, vy, ktorí máte nejaký projekt alebo myšlienku, ktorú potenciálne by ste mohli niekomu predať, buď zákazníkovi, alebo investorovi, alebo niekomu, kto teda by sa mal preto natchnúť a uveriť tomu. Dobre. Tak váhavo, nesmiel, aj vás nebudem na silu
teda dúfam, že nebudem musieť na silu vás ťahať do predu, aby ste to robili. Tak vy z vás, ktorí máte nejaký takýto nápad, tak si len tak sami pre seba, teraz naozaj to nie je pre účel toho, aby ste tu museli to robiť, ale sami pre seba si skúste v hlave skoncipovať takúto 30-sekundovú krátku prezentáciu toho, čo robíte, prečo to robíte a prečo by niekto mal kúpiť to, zainvestovať do toho, spolupracovať s vami alebo niečo iné, nejak inak sa na to podiela, alebo odporúčať to ďalej, čokoľvek, akýkoľvek benefit si určite. A teraz vy, ktorí to nemáte, tak sa zamyslite nad tým, pretože každý jeden z nás, nech sme zamestnaní, nech sme študenti, nech sme ktokoľvek, sa vieme ocitnúť v situácii, kedy potrebujeme odprezentovať seba nejako. Tak vymyslite si nejaký kontext, v ktorom by bolo pre vás užitočné mať svoju vlastnú výťahovú prezentáciu. Nech je to na pohovor, nech je to na to, aby... Nech je to na to, aby niekto vás zobral do týmu k sebe, nech je to na to, aby niekto začal s vami podnikať, nech je to čokoľvek. Tak teraz chvíľočku ticha nechajme, aby ste si premysleli, že čo by to mohlo byť pre vás. Čo môže byť pre vás tá téma výťahovej prezentácie? Ono si povieme, ako sa tvorí, alebo ako je užitočné a veľmi rýchlo si dokážete vytvoriť ju a mať ju. Vždycky po ruke. A je niekto, kto potrebuje viacej času, že chce na to prísť, ale chce viacej času? Nie, dobre. Takže to bolo ja alebo nie, lebo teraz je si úplne istá, že aký zvuk vyšiel zo zadu. Dobre, neviem, čo teraz. Takže, výťahová prezentácia. Aké sú užitočné zásady pri jej koncipovaní? A čo myslíte? No, poďme taký brainstorming dať, lebo možno viete toho viacej ako ja o výťahovej prezentácii. Stručné, jasné informácie. Dobre, stručné, jasné informácie. Čo ešte? Aká ešte by mala byť? Pútava. Pútava, dobre. Ako zistíte, či je niečo pútavé, alebo to nie je pútavé? Jak zistíš? Musí zaujať. A ako zistíš, či si zaujala? Že tá druhá strana bude chcieť vedieť viac. To môže byť taký symptóm pútavej prezentácie. Ešte niečo? Ja len k tomu, že keď nezaujete, tak vystupí z toho výťahu. Tak vystupí za jazdy. Dobre. Aká ešte? Takže pútavá, stručná, jasná, čo sa informácií týka. Ešte? Je spontánna, lebo väčšinou není premyslená. No práve to, že keď má byť spontánna, tak častokrát sa stáva to, že je dlhá, že sa nezmestíš do tých 30 sekúnd. Že ja sa ťa spýtam, a čo ty vlastne robíš? A teraz ty, že tam a potom sa začneš zamotávať a je to príliš komplikované a zamotané a zdlhavé. Ak máš čas s niekým dlho kecať a hovoriť, tak áno. Ale práve ten princíp tej výťahovej prezentácie je, že je to niečo, čo máš, akoby nie že naučené, ale máš pripravené a vieš to povedať a vieš tým stručne jasne povedať, že čo robíš, na čom pracuješ, alebo prečo by niekto mal s tebou spolupracovať. Dáva to zmysel? Že prečo je dobré mať to ako keby predpripravené. A nemusíš to vedieť od slova do slova, jak básničko, hej, že ja robím to, že a 30 sekúnd a vydýchneš, ale je dobré, keď vieš približne to urobiť tak, aby to malo spád, áno, aby to malo spád, aby si vystihla tú podstatu toho, čo robíš a na čom pracuješ. Tak ešte niečo k tomu vám napadá? Má niekto pocit, alebo že má niekto svoju vlastnú výťahovú prezentáciu, že už v tejto chvíli má? Že keby ste nastúpili do toho výťahu, tak viete za 30 sekúnd sa odprezentovať? Efektívne? Dobre. Čo je veľmi užitočný princíp pri tejto výťahovej prezentácii, tak je to, aby ste to formulovali spôsobom problem solution, čiže problém riešenie. Čokoľvek, čo vy robíte, je riešením na nejaký problém. A toto, táto základná myšlienka, ten základný koncept by mal byť zakomponovaný do tej krátkej výťahovky. Ani robíte neviem akú apku, ani robíte neviem aký iný typ práce, tak vždy to, čo robíte, by malo byť riešením na nejaký problém. Ideálne je, keď v tej krátkej interakcii dokážeš od tej druhej strany získať niečo ako uznanie problému. Lebo jedna vec je, že ty máš riešenie, a druhá vec je, či ten človek, ku ktorému hovoríš, má pocit, že má problém. Lebo ty môžeš mať liek na obezitu, ale keď niekto je pre tebou, očividne, ja neviem, že by sa mu aj zdyšiel, ale on si to nemyslí,
tak zbytočne, tak nemáš ako keby to prepojenie. Nie je to tak lákavé, nie je to niečo, čo by si mu predal. Takže uznanie problému je veľmi užitočné v tej výťahovej prezentácii. Takže stručné, jasné, lákavé a problem solution koncept. Je niekto, kto si chce prísť vyskúšať ten dopredu, pre spätnú väzbu? Môžem ja? No jasné, poď. Super, potlesk, to je odvaha. Ako sa voláš? Boa mám. Boa máš? Ja som Tamara. Tamara. Takže predstav si Tamara. Niekoho potrebujeme, kto má časomieru, aby odmeral 30 sekúnd pre Tamaru. Alebo aby jednoducho pomeral jej čas, aby sme jej mohli povedať, že koľko to trvalo. Môžeš ty, môžem ťa poprosiť? Super, skvelé. 5 sekúnd. Dobre. Takže ja sa ťa pýtam, čo ty vlastne robíš? Jasné, takže ja momentálne rozbieham projekt Brančereská, ktorý je zameraný na to, že vám chcem pomôcť, aby ste raňajkovali. A či už formou tom, že vám donesem raňajky domov do postele a tým pádom to môžete stráviť so svojou polovičkou, a o to dlhšie, alebo do práce s tým, že vlastne môžete takýmto spôsobom začať či už školenie, alebo vlastne so svojimi zamestnancami nejakú poradu, business meeting, alebo niečo. Mhm, super, potlesk, koľko to bolo. Ešte prosím sa, Tamara, ostaň, tak ďakujem ti veľmi pekne, že si sa takto podujala. Takže Tamare to trvalo 25 sekúnd, poďme jej dať konštruktívnym spôsobom spätnú väzbu, takže čo sa vám páčilo, poďme najskôr pomenovať konkrétne nejaké aspekty Tamarinej prezentácie. Čo sa vám na tom páčilo, čo vám prišlo sympatické, dobré, pozitívne ohľadom tej výťahovky? Že načrtla vlastne to, čo je podstata toho, čo nám prezentuje. Super, vystihla podstatu toho, čo prezentuje. No, to je inak veľmi silný, veľmi mocný bod, pretože častokrát zostane, že človek rozpráva ty, akože stále nevieš o čom, stále nevieš, čo je podstata veci. A toto bolo veľmi jasné. Čo ešte? Bolo to stručné, ako povedal vzadu. A takisto zaujalo ma to, že chcem vedieť viac informácií. Ale, takže bola pútava, lákava, hej, podľa tej definície. Ešte takými konkrétnymi príkladmi, akože vychutnáte teda nejaký s polovičkou, alebo teda na nejakú poradu, takýmito konkrétnymi príkladmi ma zaujalo. Skvelé. Čo ešte? Dobrý nápad. Že dobrý nápad ako taký. Keď bola dobrá cena, tak by som si chcel nerobieť dlho. Perfektné. Tak už máš klienta potenciálneho. Čo ešte? Ešte niečo, čo ste si všimli a chceli by ste to vyzdvihnúť alebo poukázať na to, ako na niečo, čo sa vám páčilo? Dobre. Čo poviete, že tam možno chýbalo, alebo čo by sme mohli odporúčiť Tamare, aby tá jej výťahová prezentácia bola ešte efektívnejšia? Ako mne je štády už s tým projektom, napríklad, no zhruba aspoň, že či to už má hotové, alebo že si ho to nápada, alebo tak. To je veľmi dobrá otázka aj ako keby po mentorskej stránke, ale keď ostaneme v tom kontexte tej výťahovej prezentácie, kedy iba chceme vedieť, o čom to celé je, tak to nie je, v tejto fáze to nie je veľmi podstatné, že či už to rozbehla, alebo nad tým iba premýšľala, alebo... To bola na začiatku, že rozbieham ten hej, projekt. Hej, to rozbieha projekt. To znamená za pol mesiaca. Ja si myslím, že tá prezentácia by mala byť za účelom niečoho. To znamená, že to, komu to rozpráva, by mal jej niečo ponúknuť. Ona by o to mala požiadať. Aha, pretože ti tam chýbalo ako nejak konkrétne, máš o to záujem, alebo niečo na ten spôsob, aby ťa... Taký háčik, hej? Môžem ti priniesť aj teda raňajky? Do postele? Dobre. Ja by som to skončila asi, no. Dobre, aha, čiže to by si dala nakoniec ako asi. Tak dobre, super háčik. No, ja súhlasím, pretože možno nejaké nadviazanie kontaktu, nejakou otázkou na toho druhého. Dialog. No, veľmi trefný bod. Ešte niečo, čo ste si všimli a vedeli by ste odporúčiť konkrétne. A vlastne, keď Tamara skončila, tak mne došlo, že mám ten problém. Čiže objavilo sa mi to, že cítim tú potrebu. Ale presne, že by som sa možno na úvod opýtala, že máš to aj ty, takže ráno nestíhaš tie ranieky a tieto, akože naozaj pýtať sa na ten problém. Na toto nadviažem. A nebudem ťa tu už ako dlhšie dusiť, Tamara. Ale čo by som ja tebe dala ako spätnú väzbu? Bolo to, vystihla si podstatu so všetkým súhlasím, čo sa tu nazbieralo ako pozitíva. Veľmi sympaticky si na mňa pôsobila, mne to bolo veľmi sympatické. A tiež by som od teba kúpila, pretože to pôsobí sa tu dôvery hodne. Čo mi však chýbalo, bolo, ty si prezentovala iba riešenie samotné.
tak jak tuto Veronika povedala, že si to ako keby nespýtal, alebo nezískala si to uznanie problému, ani si ho nenačapla. Môžeš načetnúť totiž to problém všeobecne, že ľuďom sa stáva, že nestíhajú ráno, nemajú čas, ja neviem, sú v zhone, tuto ty vravíš, že tvoj problém je, že sa ti nechce chodiť do obchodu. Čiže to je problém, ľudia nestíhajú toto, v dôsledku toho nemajú raňajky, to je zlý životný štýl, krče v žalúdku, ja neviem čo všetko. A moje riešenie je, že brančer. Poskytuje to, že ti prinesiem ja raňajky tam, kde budeš chcieť, do bytu, do kancelu a tak ďalej. Čiže načrtnutie problému, áno? Príbeh predáva. Ja som to, neviem, čo by som to stihla v rámci tých 30 sekúnd. Stihla. Áno, ale zase niečo by si iné ubrala, pretože tam je podstatné, aby si ten problém vykreslila. Mm-hmm. Problem solution, čiže ten problém potrebuje byť. Možno trošku by si ubrala z toho opisu toho solutionu, ale urobila by si ten záujem a potom on by ti, akú formou to funguje. A potom doplní všetky tie informácie, že príde chalán na bicykli, alebo príde dodávka, donesie ti to a už hovoríš o detailoch. Mm-hmm. A potom ešte ako už totálny upgrade z toho, Veronika to tu naznačila, že čo sa môžeš spýtať. Stáva sa ti niekedy, že nestíhaš raňajky? A veľa ľudí to tak má, že nestíhajú raňajky a v dôsledku toho majú to a to. No a moja firma alebo môj projekt Brančer rieši to takto. Takže to by bola ako keby taká dokonalá výstavba tvojej výťahovej prezentácie. Tak ďakujem znova veľmi pekne, Tamare, veľký potlesk pre ňu. Máte ešte niekto chuť, náladu, chtíč si to tiež vyskúšať a dostať spätnú väzbu od ostatných. Máte k tomu nejaké otázky možno? Alebo je to úplne jasné? Tak? Je to jasné, OK. Dobre, tak ideme k tomu ako pičovať. Z hľadiska obsahu a z hľadiska formy. Kto z vás pozná Kena Ryana? Kenneth Ryan? On tu mal dnes byť, bohužiaľ. Nie, čo ste si asi všimli, ale on je ten, ktorý v rámci tohto guru programu, tohto modulu o prezentačných zručnostiach, je ten, ktorý rozpráva najviac o téme obsahu. Pretože ja viem, čo sa obsahu týka, rozprávať o ňom iba z takého všeobecného, že ako vôbec vyskladať obsah prezentácie tak, aby mal hlavu petu, aby mal logickú štruktúru, aby boli jasné prechody, ako zaujať hneď na úvod, ako to celé poprepájať, aby to bolo v jednotnej línii. Ale Ken je človek, ktorý vidí veľmi jasne do tých startupových prezentácií po obsahovej stránke. A presne vie, čo poradiť, čo teda presne máte v tej prezentácii spomenúť, čo investora zaujíma a čo určite nehovoriť. A neprídete o to, pretože tento úvodný klas, táto úvodná prednáška, bude po nej nasledovať séria workshopov, ktoré budú prebiehať v soboty. Vždycky tu v spote. A tam už Ken bude prítomný a bude vám dávať spätnú väzbu a rady na vaše individuálne projekty, ktoré máte. Takže nezúfajte, čo sa obsahu týka. Ken vám s tým jednoznačne mentorsky pomôže. Je na to skvelý, len bohužiaľ dnes sa mu nepodarilo prísť. Takže čo sa obsahu týka, tak viacej o tom obsahu tej predajnej prezentácie vám povie Ken v soboty počas workshopov v rámci guru programu. Ale čo sa týka obsahu ako takého, máva niekto z vás niekedy ťažkosť vytvoriť rýchlo dobrý obsah? A to je jedno, či v rečníckom svete na prezentáciu, ale v písomnom, že chcete napísať napríklad blog, e-mail a teda máte kopec myšlienok a nejak súrodo ich poskladať do toho. Mávate s tým niekedy ťažkosť, že sa vám to komplikovane robí? Hej? Mávaš niekedy? A v čom to vidíš? Čím je to komplikované? Neviem, sformulovať tie správne vety. Keď sformulovať už konkrétne vety. Čo sa štruktúry týka, ľahko sa ti to nahaduje, tá kostra? Čo sa ti robí ľahko? Dobre. Každopádne, kde mám teda papier. Počuli ste niekedy pojem power of writing, ktorý sa používa aj v písomnom, aj pri príprave prezentácie? Power of writing. To je technika, kedy ty si dáš. Na začiatku si robíš ako keby brainstorming na danú tému. Používa niekto z vás mind mapping? No, super. Kto z vás nie, tak vyzerá to asi tak, že do stredu si dáš krosnú tému alebo nejaké kľúčové slovo a potom rozvetvuješ, akoby si kreslíš také nožičky a rozvetvuješ, čo všetko sa ti ešte s tým spája, dávaš to do súvislosti a to všetko v hlave, ten chaos myšlienkový,
Zrazu máš pred sebou na papieri a už to nie je až taký chaos a vyzerá to ako celkom súrode niečo, z čoho sa dá vytvoriť slušná prezentácia alebo nejaký text. No a keď už máš spravený tento základný brainstorming alebo nejakú takú mindmapku vlastnú, tak potom to dať do štruktúry je už veľmi, veľmi jednoduché. V závislosti od toho, aké dlhé to má byť, koľko to má trvať, si identifikuješ, koľko bodov je v tej hlavnej štruktúre. Dajme tomu, že budeš mať 3. Ešte to je jeden. Druhý. To sú napríklad 3 veci, ktoré chceš, aby si ľudia jednoznačne zapamätali, keď budú od teba odchádzať z tej prezentácie. Určite chceš, aby vedeli, že, ja neviem, že z akého je to materiálu, koľko to stojí a aká je dodacia lehota, alebo čokoľvek si určíš ako 3 nosné body. Potom popri tom, alebo tieto 3 body potrebuješ nejako pospájať, to sa povedal myslela transitions, neviem, prechody, plynulými prechodmi. A zároveň každý ten jeden bod funguje niečo ako téza, základná téza. Takže tento produkt stojí 300 eur napríklad. A tú tézu rozvetvuješ a podporuješ podporným materiálom. A ten podporný materiál si vybrainstormuješ. Čiže dáš k tomu napríklad nejaký, vždy v obsahu chceš útočiť na mozog, chceš útočiť na ratio. To znamená fakty, štatistika, čísla, vedci, autority sa k tomu takto vyjadrovali. Tam v tejto odbornej publikácii napísali to, tam tá autorita na danú tému hovorí toto. Čiže podporíš tú svoju tézu alebo ten základný bod nejakým faktom, štúdiou a takisto chceš apelovať aj na tú emočnú stránku, pretože nikto z nás nie je čistý stroj, ktorý by sa riadil iba veľmi cez IQ a cez fakty, ale aj cez emócie. Čiže apeluješ aj na emócie a tam hovoríš príklady, príbehy, vtipy. A tieto tie veci, ktoré sa dobre počúvajú, ale nie sú také hutné ako fakty. Takže apeluješ aj na emócie. Takže príklady, príbehy, vtipy, príhody. Príklad, jeden môj klient si toto kúpil a odvtedy to a to. Napríklad príbeh. Ja keď som prvý raz začal používať tento produkt, tak som si hneď po týždni všimol, že sa mi oveľa ľahšie komunikuje, že sa mi oveľa ľahšie robia ďalšie veci. Tak každú tú jednu tézu podporíš z každej rôznej strany faktami a apel na emócie. A potom na samotný záver v rámci prípravy obsahu si tvoríš úvod a záver. Najlepšie je, keď úvod a záver spolu nejako súvisia, nemusia, ale je to veľmi pekné, pretože to vytvára taký rámec, že to všetko spojí do jedného celku. Teraz ako zaujať hneď v úvode? Už sme trošičku do tej témy zabrdli, ale poďme si, čo na vás dobre pôsobí, alebo čo vy radi používate, keď začínate prezentáciu? Aby ste si hneď ľudí chytili ich pozornosť. Otázkou. Otázkou napríklad? Humor. Humor, dobre. Dobre, otázkou, znova, vrátim sa k tebe, aby som išla postupne. Otázka, ideálna otázka je vy otázka, kedy sa pýtate niečo, že vy. Pýtate sa niečo publika, alebo ty, hej, že je to adresované cez tieto slova. Pretože nie je jedno, či povie, že kto robil to a to, alebo robili ste to a to. Keby na psychologickej úrovni cez tú vy otázku sa viac prihováraš k ľuďom a vytváraš spojenie ako cez takú všeobecnú, že kto. Dobre, potom humor. Humor je veľmi dobrý vtip. Vtip na úvod alebo nejakú vtipnú hlášku, ktorá odbúra to počiatočné napätie, ktoré je prítomné, pretože publikum sedí, čaká, nejaké nesvoje, vlastne nevie, čo sa bude diať, ty si nesvoj. A ten humor, tá nejaká vtipná hláška hneď na úvod odbúra to napätie, vytvorí to prepojenie, zbúra tú bariéru, ktorá tu niekde pomyselná stojí a celé je to také nejak, tie pozitívne emócie to vyburcuje. Takže vtipná hláška na úvod, čo ešte? Príbeh. Hej, krátky príbeh. Super, začať príbehom. Buď osobným, napríklad Andrej Kiska jednu prezentáciu začal týmito slovami. Môj život pred 6 rokmi vyzeral takto. A povedal svoj osobný príbeh veľmi krátko, ale hneď v úvode získal veľkú silnú pozornosť na svoju stranu. Alebo hovoríte príbeh niekoho iného, hej? Že ten a ten človek to a to zažil a príbehy sú veľmi silné. Na nejakej podvedomej úrovni veľmi, veľmi, ako ľudia milujeme príbehy. Treba to využiť v tých prezentáciách. Tak čo ešte? Je dobré na úvod? Dám nekonečne. Dána nekonečného dať na fotku, hej. Šokovať. Šokovať? Super. Ako napríklad môžeš šokovať?
Formou obsahom. Urobiť niečo, čo nikto nečaká. Začať spôsobom, ktorý by nikto nepredpokladal, že je nejaký netradičný. A to je šokovať nejak formou, takže urobíš niečo a zrazu napríklad šupneš niečo o zem, alebo aby sa to ale aj hodilo, nie, že hodíš o zem niečo a potom to bude úplne mimo kontextu. Ale nech to súvisí. Ale šokovať môžeš aj obsahom, že povieš nejaký šokujúci fakt alebo štatistiku. Poznáte Jamieho Oliviera, toho kuchára, kuchár bez čapice? Tak on je veľmi zapálený pre tému stravovania a hovorí, že sa ľudia zle stravujú, on to považuje za svoju také nejaké životnú misiu, aby robil osvetu v tom, čo dávame do seba, do úst. A začal svoju prezentáciu tak, že počas nasledujúcich 18 minút, ak budem k vám rozprávať, zomrú 4 Američania kvôli tomu, čo jedia. To povie ako prvú vetu v úvode, takže tú pozornosť automaticky získava. 4 Američania zomrú počas toho, ak budem rozprávať, kvôli tomu, čo jedia. Úplne dokonalý úvod do prezentácie o jedle. V jeho prípade. No? Máš niečo? Antoni Rachman používa také, že keď vôjde do miestnosti, kde sa spýta, že kto tu zabil človeka, nech zvinie ruku. A on zvinie ruku. Máme jedného známeho, Tony Achmaton. On je veľmi, veľmi silný rečník a robí prednášky, ale častokrát máva tzv. Hostilné publikum, také, že nie veľmi sú pozitívne naladení a tešia sa na jeho prednášky, pretože sú tam povinne, alebo ich tam poslali z firmy a tak ďalej. A keď si on chce získať, a cítia sa všetci samozrejme veľmi dôležití a najmúdrejší na svete, tak on na začiatku robí to, aby si jednak získal pozornosť a získal, upevnil tú svoju autoritu ako rečník a prezentátor. Tak on bol vo vojne, vo Vietname, a tak na začiatku presne položí tú otázku, že kto z vás už niekedy zabil človeka ruku hore? A on sa prihlási. Dobre. Čo opačne? Ako určite nezačať prednášku? Možno nejakým ospravedlnením. Takže áno, takým nejakým zbytočným slovom, takže dobre. Alebo ospravedlnením, napríklad. Neskorý príchod, alebo dopredu sa ospravedlňovať za to, že neviem prezentovať napríklad. Hej. Tak určite. Tak určite. Čiže jedna kategória, ako nezačať, sú takéto tieto. Je to vám slovná vata, alebo také zbytočné slova, ktoré nemajú žiadnu výpovednú hodnotu, ale žgáme ich do prejavu, keď nevieme, čo máme povedať lepšie. Ako napríklad, takže vlastne, sú to slova, takéto prázdne, ako vlastne, takže, ešte čo si povedal? Akože, určite, tak určite, a podobné slova. A takisto sú to ale také pázvuky, ako napríklad, a podobné. Jednoducho, že vychádzajú z nás slova, zvuky, ktoré nemajú žiadnu pridanú hodnotu, neniesú v sebe žiaden obsah, ale napriek tomu ich používame, pretože v danej chvíli nám nenapadne nič lepšie, čo by sme mohli povedať. A potom sa deje to, že Verich to krásne popísal, to veľmi rada používam, že vlastní ucho sa diví, co tá huba povídá. Že počúvam sám seba, čo to hovorím, že to nie. Tak určite nezačínať týmto spôsobom, takže asi vlastne určite a ospravedlnením. Ale prepáčte, ja nie som veľmi dobrý prezentátor, je mi ľúto, ospravedlňujem sa dopredu, nie som zvyknutá stať pred ľuďmi a tak ďalej. Tie ospravedlnenia vás veľmi oslabujú a už na úvod si oslabujete svoju vlastnú pozíciu tým, keď sa začnete ospravedlňovať za niečo, za čokoľvek. Môžete sa niekedy v priebehu reči ospravedlniť, že rozprávate a teraz poviete, že prepáčte, trochu mi vysychá v hrdle, prepáčte, niečo na mňa lezie, tak sa ospravedlňujem, že kašlom alebo niečo, ale nie je to prvé, čo chcete vyslať k ľuďom, nie je to prvé, čo im chcete povedať. Čo ešte, čo určite nie, čo sú tie don'ts? V podstate po obsahovej stránke si tie prvé vety nikto na konci nepamätá, čiže skôr ísť na tú emóciu, na pocit a nedávať tie najdôležitejšie veci úplne v prvých vetách. Ten úvod je dôležitý kvôli emócii a kvôli pozornosti a kvôli tomu, aby si vytvorilo nejaký vzťah k vám publikum, ale tie prvé vety nie sú dôležité, čo sa obsahu a zapamätateľnosti týka. Takže na začiatku nechcete dať niečo, nejaký fakt alebo nejakú tú podstatnú tézu vašej prednášky, ale chcete tam dať niečo, čím si pozornosť získate, alebo čím zaujmete, čím si získate možno sympatiu, rozosmejete a podobne. Čo ešte, na čo si dávať pozor v úvode, čo určite nie, čo sú tie don'ts, alebo možno ešte, keď sa vrátime k tomu, že áno. Úvodu týka, lebo úvod je veľmi, veľmi kľúčový. Odkašľať. Hej. Dobre. Čo
čerstvé ešte? Odkašľáci nie. Začínať klišovitým spôsobom? Nie. To je absolútne nie. A keď ja pracujem, a som pracovala v minulosti s týmito mladými startupistmi, tak som považovala jednu z najkľúčovejších chýb, ktorú robili pri prezentovaní svojho pitchu, svojho tej predajnej prezentácii pred tou komisiou. Pretože každý jeden začínal klišovito identicky. Dobrý deň, moje meno je DDD, toto je môj kamarát DDD, to a to, hento je môj kamarát to a to. A začal takýmto absolútne nudným klišovitým spôsobom. Mená nezapamätateľné, mená nedôležité. Kým neviem, čo robíš, kým neviem, prečo by si mal byť zaujímavý a mal by som ťa poučúvať, nezaujíma ma, ako sa voláš. To je najhorší začiatok, ktorý môže byť. Dobrý deň, volám sa. Bude absolútne nie vyškrtnúť zo zoznamu úvodov. Čiže začať šokujúcim faktom, vtipom, príbehom, otázkou, všetko toto áno, moje meno je nie. Dobre? Ešte niečo vám napadá, čo sa úvodov týka? Úvodov do prezentácií. Ráta sa do toho kliše aj. Dobrý deň, vítam vás na mojej dnešnej prezentácii, ktorá bude o... Je to klišovité určite. A môžem sa spýtať, vlastne to... Toto bolo tiež kliše. Že to neospravedlňovanie sa, keď napríklad začne neskoro. Nehodí sa to tam? Lebo mne napríklad mi to chýbalo teraz. Hodí sa to tam? Iván, spätná väzba. Hodí sa to tam? Určite, ale nie je toto prvé, čo chceš ľuďom povedať. Ale myslím si, že ľudia to čakajú, keď akože čakajú, že začnem na čas, a keď nezačnem, tak mám pocit, že čakajú odo mňa ospravedlnenie. Ďakujem, ak to aj platí smerom ku mne, tak ďakujem si za feedback. A čo sa týka kontextu úvodu, nepatrí to na úvod. Patrí to. Môžeš povedať prvé dve vety, aby si získal atmosféru a potom povieš, že asi ste si všimli, začali sme 6.20 na miesto 6.00, veľmi sa vám ospravedlňujem, je to z toho dôvodu, že technické príčiny a tak ďalej. Patrí sa to, hodí sa to tam, ak sa to očakáva, tak určite to máš ľuďom dodať. Nie je to prvá vec, ktorú chceš povedať. A v prípade, že si rečníčka a že sú organizátori, tak si dohodnúť, je celkom slušné, že kto sa vlastne odpovedí. Dobre, takže čo sa obsahu týka, čo ešte vám napadá ohľadom toho? Ja sa chcem spýtať, či sa hodí predstavenie obsahu bodov. Ja to osobne nemám rada, keď niekto predstaví teraz 20 bodov a o tom všetkom idem rozprávať. Keď je to 20 bodov, tak je to zabíjak, lebo nikto si to nezapamätá a zabije to hneď v úvode. Ak je to niečo ako logická štruktúra, osnova, že tak dnes, ja som napríklad dnes používala, nie vždy používam outline, niekedy áno, dnes som to používala, že v úvode o rečnení, aby ste vedeli, čo môžete čakať, v úvode o rečnení, všeobecne, potom prejdeme na praktické alebo konkrétne typy, ako prezentovať, ako neprezentovať a na konci si to všetko vyskúšame v praxi s dobrovoľníkmi. Aby ste približne vedeli, čo vás tu čaká a o čom to celé bude. Keď je to stručné, jasné a dá to taký outline celkovej prednášky, myslím, že to môže byť. Najmä pre ľudí, ktorí radi majú predstavu o tom, čo ma čaká a do čoho som to vlastne vošiel, užitočné. Pre tých, ktorým je to v podstate jedno, že ja som len tak došla náhodou a môže sa tu diať, čo sa chce, tak to nie je až také podstatné a dôležité. Ale kebyže máš 20 bodov, tak najskôr si prejdeme rozpočet v rámci toho po A, po B, po C, toto a toto. Tak nikto si to nezapamätá, je to skôr strata energie a pozornosti. Dobrá pripomienka. Ešte niečo? Nadriadenosť prezentujúceho. Ako sa prejavuje nadriadenosť prezentujúceho? Neviem presne na nejakom príklade to uvedze, ale proste taký ten príchod do tej miestnosti, že ja som tu top a vy ste nič a počúvajte ma a to, čo poviem, platí a váš názor je nulový a proste taký ten... Ako keby taká arogancia prezentujúceho, rečnícke ego, dá sa povedať. Lebo už som to zažil a je to vážne také, ten človek sa cíti tak potom, že mám odísť, zostať. Ale to je tiež častokrát obranný mechanizmus. Keď rečník prezentuje s príliš veľkým egom, tak je to obranný mechanizmus, jak si ty vravel vzadu, že ako keby ten strach, ktorý máš z odmietnutia a tak ďalej, môžeš ho prejaviť rôznym spôsobom. Niekto ho prejaví tým, že sa stane submisívnym a tak vás tu vítam, kávička, túto cukríček, ste v poriadku. A niekto ten strach prejavuje práve takým agresívnym spôsobom.
Ale je to obranný mechanizmus, že sa necíti OK, lebo keď niekto OK sám so sebou nepotrebuje si niečo dokazovať a vyvršovať sa nad ostatnými. Ale tiež je to pre mňa niečo, čo mi nie je veľmi sympatické. A neviem sa, a práve ako rečníkom nám to prekáža a vádí, pretože ak je cieľom prezentácie vytvoriť prepojenie medzi mnou a publikom a zbúrať tú pomyselnú bariéru medzi nami, tak toto je niečo, čo ju skôr zabetonuje a posilní. Takže sám sebe škodím, pokiaľ by som chcela byť nejaká egocentrická, veľmi majster sveta tu vpredu. Som sa opýtať, že je vhodné zakazovať otázky a pripomienky ku prednáške? No niekto robí? No, to veľa ľudí mám pocit, že proste otázky a nakoniec a podobné. Mne sa to nepáči inak táto výstavba prednášky, že teraz počúvajte a na konci sa spýtajte. Veď na konci už je to neaktuálne, na konci môže zabudnúť, na konci si to celé rozmyslí, že kašľam na to. Ja mám rada, keď otázky vznikajú a pripomienky a komentáre v momente vzniku, nech sa aj prejavia. Pre mňa je to prirodzenejšie týmto spôsobom. Čiže ja keby som bola znova na druhej strane, keby som ja sedela v publiku a keď niekto koncipuje svoju prednášku, že najskôr ma celý čas počúvajte a na konci sa budete môcť pýtať, tak mne až tak veľmi nevyhovuje taký formát, lebo presne to, čo som teraz povedala, hovorím sama za seba. Častokrát v priebehu prednášky mi napadnú 2, 3, 4 otázky, ktoré by som povedala, alebo komentáre, alebo nejak by som rozvinula diskusiu a už na konci mi to príde bezpredmetné, že to už akože pomaly premočané. Takže mne ako publiku to nevyhovuje. Možno to má svoje benefity, keby sme sa zamysleli. Ja neviem, napadá vám, môže to mať benefity, že teda povieš si svoje? Keď je obmedzený čas, ako ja som sa stretol s takým využívovým procesom, ktorý trval 3 hodiny, nejaká hodina, v rámci nej 15 minút bola prednáška, že toto budeme brať a potom sa to prakticky nejako skúšalo, bol to kurz programovania a tam bola inštrukcia, že pokiaľ rozprávam ja, tak ma neprerušujete. Neprerušujte od toho inštruktora. A malo to význam, lebo ľudia prerušovali a pýtali sa na veci, ktoré chceli vysvetliť v ďalších 5 minútach. Okay. A ten program bol nabitý a stávalo sa to neefektívne. Ne? A on to aj tak vysvetlil. Čiže párkrát tým ľuďom vysvetlil, že áno, budeme o tom rozprávať a ukončil to a fungovalo to. Myslím, že niekedy to môže fungovať. Môže to byť ako odpoveď na tvoju otázku? Mne to dáva zmysel. Že v určitom mieste a čase to má svoj význam, aby to bolo tak koncipované, ako ty hovoríš. Dobre, ešte niečo k tomuto, kde sme sa vlastne tam dostali. Je, že či je v poriadku zakazovať pripomienky a otázky. Ešte možno nečítať poznámky. Áno, to je to obľúbené, že ja som bola, a to ani idem hovoriť kedy a kde, ale bola som na jednej prezentácii, kde takto prezentoval človek. Takže chrbtom k publiku a hovoril celý čas takto na slajdy. A im rozprával, vlastne na tých slajdoch ani nič nebolo, tam bol jeden obrázok, na tom slajde bol obrázok, ale celý čas bol na ne nasmerovaný. Takisto tá istá chyba je, keď máte flipchart a jak kreslíte a píšete, tak rozprávate do toho flipchartu. Tam je ten postup taký, že nakreslím, otočím sa, bod číslo 3, tretia téza, otočím sa a nakreslím. Potom záver je taký a taký, že vždy ste tvárou, telom, hrúďou natočení na svoje publikum, nie na flipchart, nie na PowerPoint. Ďalšia vec, čo sa týka PowerPointu, poznáte niekto to Presentation Zen od Gary Reynolds, tuším však. Úžasná kniha, ktokoľvek chcete v živote niekedy niečo prezentovať, alebo len zlepšiť svoje prezentácie, nech máte kdekoľvek, či je to v škole alebo v práci, to je pomaly Biblia. A tá kniha hovorí o smrti PowerPointom, že na pracoviskách a v škole dochádza k smrti PowerPointom a tá prebieha si tak, že príde prezentátor a donesie predspaté slajdy, predspaté odrážkami, textom, malé písmena, nečítateľné a tie slajdy berú absolútne celú pozornosť na seba, že rečník je ako keby iba taký, že keby to bola nejaký akože zvuková kulisa, úplne nepotrebná, nepodstatná, gro je ten slajd a to má byť presne naopak. Ten slajd je len podporný nejaký prvok, ktorý vám dáva štruktúru, aby ste nemuseli celú prezentáciu držať v hlave, ktorý zvýrazňuje, doplňa a podporuje to, čo hovoríš, ale nie je tam na miesto teba. Takže málo slov, iba heslo byte, najlepšie iba obrázky, čo najmenej a neotáčať sa na to, takže dobré. Čo sa týka formy? Keď hovorím o forme, tak myslím tým, že ako prezentovať. A keď hovorím, že ako prezentovať, tak tým myslím, aké nástroje a akým spôsobom máš používať na to,
aby si dosiahol svoj komunikačný zámer. Teraz tvoj komunikačný zámer môže byť rôzny, preto aj tá forma potrebuje byť rôzna. Keď je tvoj komunikačný zámer inšpirovať, dojať, tak inak využívaš tie komunikačné nástroje, ako keď je tvojim cieľom naburcovať, vyhecovať, a nabudiť ľudí. A inak, keď je tvojim cieľom iba podať fakty a jednoducho čo najrýchlejšie a najstručnejšie odovzdať informáciu. Inak, keď je tvojim cieľom niečo úplne iné. Preto forma je vždy podradená zámeru tomu rečníckému, ktorý máš. Aké nástroje ako rečníci máme k dispozícii? Napríklad? Hlas, telo. Tak poďme na tie, ktoré máme vždy k dispozícii, bez ohľadu na to, kde sme a v akom kontexte prezentujeme. Tak čo máme teda? Hlas. Okay. Teraz, telo je veľmi všeobecné, lebo hlas je súčasť tela, podľa mňa. Gestikulácia, čiže gesta. Mimiku. Pohyb. Pohyb po podiu. Očný kontakt. Vidíte to dobre aj tam viacej vzadu? Je to OK? Dobre. Obločenie možno. Áno, vizáž. Dobre. Ráta sa tam aj vzdialenosť rečníka od ľudí? To už sú tie jemné, že aký máš, aký priestor, ako využívaš priestor, ako ďaleko si od ľudí, a či využívaš tam aj nejakú, aj to sú tie haptiky, ja neviem, všelijaké tieto možné názvy, ktoré môžeme, ale dajme tomu, že toto je na úvod celkom slušné. A kto sa naučí byť majstrom týchto základných zložiek, tak má vyhraté, nech je pustený do akéhokoľvek prostredia pred akýchkoľvek ľudí. Kto je ako keby majstrom svojho vlastného hlasu, gest, postoja teraz fyzického myslím, že ako stojím, nie mentálneho, mimiky, pohyb po pódiu, očný kontakt a je to ešte aj v súlade s výzážou, s tým, jak vyzerá, tak to bolo super. Ešte niečo? Keď som sa rada ešte v tejto téme spýtala, aký je tvoj názor, či je lepšie, keď človek sedí, že je na úrovni toho publika, ak to napríklad za stolmi, alebo ak sa postaví. Čo je lepšie? Čo myslíš ty? Pre mňa je lepšie, keď sa človek postaví, že je to také dynamickejšie, ale niektorí preferujú, keď sú za stolom a že sú na tej rovnakej úrovni ako to publiku. Neviem, ak čo je výhodnejšie. Napríklad v tejto chvíli, keď ja teraz stojím, bolo by si radšej, keby som sedela pri tejto prezentácii, alebo stále? Asi nie, že? Lebo to sedenie má svoje, má tiež svoje ako keby miesto a priestor a skôr je to pri menších publikách, keď chceš vytvoriť také, že takú rodinu, komornú atmosféru. Keby vás tu prišlo naozaj iba tých 7-8, tak pravdepodobne nebudem pred vami stať, vytvorím polkruh a sama si napríklad sadnem. A postavím sa iba, keby som chcela niečo napísať, znova si sadnem k vám do kruhu, aby sme mali ten pocit, že sme napríklad v kruhu a že je to taká skôr diskusia. Keď je veľké publikum, tak kebyže si sadnem, tak nie. Má svoj priestor, ale nie takýto. Dobre? Tak máme tu tieto nástroje. Potrebujem skontrolovať časomieru, ako sme na tom. 7.40. Je 7.40 a táto prednáška je naplánovaná do 7.45, ak správne si to teda pamätám. Dobre, je pre každého OK, ak tu ostaneme do 8. Je to v poriadku? Dobre. Keby ste potrebovali odísť a postaviť sa, tak úplne nerušenie, mňa sa to nedotkne, ak to teda otočíte a odídete. Dobre, tak poďme postupne, pretože môžeme to znova prejsť len tak teoreticky a povedať si základné zásady využívania týchto nástrojov, ale znova je to niečo, čo sa naučíš iba tým, že to budeš robiť a nacvičovať. Ale poďme teda postupne k tomu. Hlas. Aký by mal byť hlas? Ako môžeš pracovať s hlasom? Čo všetko s tým súvisí? Silný a výrazný. Silný, výrazný, počuteľný. Dobre. Intonácia. Dobre artikulovať. Vedieť artikulovať. Dobre. Dobre, to by sme mali teoreticky. Teraz ja vám dám praktické tipy, ako toto môžete
sami doma nacvičovať a pokiaľ sa neviete k tomu sami doma dokopať, tak príďte na tie sobotnejšie naše workshopy, lebo keď ja pracujem s menšou skupinou a je to naozaj také workshopovité, nie prednáškovité, tak robíme tie cvičenia prakticky, každý si to vyskúša. Tak čo sa týka artikulácie, tak robíme a môžete si to robiť doma. Zoberiete korkový štupel od vína, vložíte si ho medzi zuby a rozprávate a zoberiete si knihu a čítate nahlas. Teraz to znie tak, že si to neviete možno ani predstaviť, ale vyskúšajte si to, pretože je veľmi, veľmi náročné tým jazykom hýbať tak, aby ste dokázali vyslovovať tie slova, ktoré vidíte pred sebou napísané. Ako náhle dáte ten štupel von z úst, tak vás to bude nútiť, pretože dovtedy ten jazyk sa veľmi usiloval, aby vedel vysloviť tie hlásky správne. Ako náhle dáš von ten štupel z úst, tak takto budeš rozprávať chvíľu. Neostane ti to veľmi dlho, ale keď to budeš robiť pravidelne, tak sa ti stane úplne prirodzeným artikulovať správne, vyslovovať veci tak, aby ti bolo rozumieť. Aj keď rozprávaš rýchlo, napríklad asi ste si všimli, že ja rozprávam rýchlo. Moje prirodzené tempo reči je veľmi rýchle. Niektorí ľudia prirodzene rozprávajú veľmi pomaly a má to svoje ako keby takú typológiu. Ja som ten, ktorému je prirodzené rozprávať rýchlo a pre mňa je nevyhnutné, aby som bola zrozumiteľná pre ľudí, aby som dobre artikulovala. Tak je to užitočné cvičenie na artikuláciu. Potom, čo sa týka intonácie, ďalšie cvičenie, ktoré budeme robievať aj na tých workshopoch a môžete si ho robiť aj vy sami doma, keď sa budete chcieť zlepšovať v intonácii a neznieť ako, ja neviem, ako tlmočenie poľského porna. Tak, či nie, porna, ale po poľsky, tak. Tak. Tak si vezmite knihu akúkoľvek a napíšte si najskôr vopred nejaké heslovite, nejaké kvality, napríklad zamilovanie, romanticky, rýchlo, akoby na pohrebe. Jednoducho ako keby takou hravou formou. Hrajte sa to možno v dvojici, ak si chcete urobiť s niekým pekný večer. A zoberte knihu a žrebujte si a teraz vyžrebujte si listok, že romanticky a akúkoľvek stať, akejkoľvek knihy, čítajte, ako by ste boli zamilovaní. A potom to čítajte, ako by ste boli naštvaní a strašne to akože chcete dať do toho ten hnev. A potom to čítajte tak ako ustrachaní, takže že sa veľmi bojíte a neveríte si a celý ste taký nejaký ustrašený. A dávajte rôzne kvality do toho hlasu a neverili by ste, ako veľmi rýchlo sa vám ten hlas tak melodičtie. Tak to je cvičenie, čo sa hlasu týka. Nejaké otázky, pripomienky, komentáre, niečo, čo ste zažili, funguje vám? Dobre. Gestá. Aké gestá sú dobré? Čo je dobré gesto? Ukazovať. Ukazovať? Dobre, ako? Keď ukazujem, tak ako? Dotočený k publiku. A ukazať? A keď ukazujem, tak dlaňou, otvorenou. Častokrát je tendencia ukazovať akože, že napríklad cez prst, to nie je dobré, to nie je veľmi dobré. Alebo ešte keď na publikum, že vyvolávate niekoho a chcete na ňo poukázať, aby vedel, že naozaj myslíte ho, nadviažem očný kontakt, ešte ukážem gestom, tak otvorenou dlaňou nie je také, či ako máš otázku. Dobre, aké ešte gestá sú dobré alebo zlé, akokoľvek kategóriu, čo vám napadá, že viete, že toto nie, toto áno. Prehnané gestá. A aké sú prehnané gestá? Ja som mal takého prezentera, čo furt buchol do steny, kde bol projektor, aby upútal našu pozornosť. Tak asi vedel, prečo to robil. Ja mám jedného... prerazil stenu, no tak to bolo také. Ja mám zase jedného kamaráta, Feri, pozdravujem ťa, ktorý má presne takú prehnanú gestikuláciu a ja to úplne zbožňujem, ja sa len strašne smejem, lebo on rozpráva a on všetko, čo povie, on ešte ukáže gestom. My si neverili, že a robíš kroky a tri pravidla a všetko ukazuje gestom, ak to vyzerá jak posunková reč, to máte pocit, že on... Až si tak akože veľmi artikuluje, tak ja mám pocit, že by som si najradšej vypala zvuk a len ako hádala, dovtipovala sa, jak cvičenie, dovtipovala sa, že čo asi hovorí z toho, jak gestikule všetko ukazuje veľmi, veľmi jasne. A ešte s tou artikuláciou v kombinácii je to super. Také gestá, také prírodzené, akože naučí sa gestikulovať, už nie je tá éra robotických gest, že takto si spojíte ruky a celý čas robíte toto. Tak to kedysi tak frčalo, pamätáte si to? Že to akože bolo, nie, taká striežka, že to sa aj odporúčalo. Hlasateľky.
hlásať. Robíš si striežbu, to tak ja si pamätám, to bola éra a takto aj učitelia a to ešte si pripadali, ak parádne gestikulujú, tak to už nie je také, už takáto robotická gestikulácia nefrčí. Teraz frčí, akože tak prirodzene plynule gestikuluješ, tak ja keď sa rozprávaš s kamoškou pri cige alebo pri káve, že tie ruky prirodzene sa chcú hýbať, to je prirodzená vlastnosť, že to telo sa nejako pohybuje pri tom, ako rozprávaš. Takže uvoľniť to nejako a tie gesta sa budú sami do toho dostávať. Čo sa dá urobiť je eliminovať nesprávne gesta, napríklad toto, alebo... No pomôžte mi, čo ešte také nesprávne gesta? Uzavreté ruky. Uzavreté ruky, také skliesnené, takže ruky v pes, že si takto niekto drží niekde. Tak to je také... Prekrížené nám ľudí. No neviem, no ako by to bolo, keby ešte takto rozprávam, asi nie je mnohče. Ruky vo vredkách, no, hej. Čiže to sú také, ktoré sa dá eliminovať, keď si to uvedomíš. Lebo častokrát to je najväčšia sranda, že gestikulujeme, nevieme, čo robíme, potom keď ti niekto pustí video, tak že to som fakt robila, aj neviem, že furt sa vyškrapkávať, buku špárať, a to ani netuší, že čo robíš, vyškrabávať spomety zuba, to sa jednoducho všetko deje a ani nevieš, takže to si treba byť vedomý a to sa dá eliminovať. A keď eliminuješ tie nesprávne, tak ti ostanú tie okej, tie prírodzené, tie plynulé. Dobre, to by sme mali gesta. A znova, na tých workshopoch robíme cvičenia, aby sme posilnili tú gestikuláciu, že odpojíme slova a iba čisto cez gesta musíš niečo vyjadriť, aby si sa naučil znova používať tie ruky pred ľuďmi. Postoj? Správny, nesprávny? Aký je správny? Nohy na šírku ramien. Nohy na šírku ramien. A dokonca, nie na šírku, kebyže to chceme upgradenúť do veľmi akože advanced, rady, tak ani nie na šírku ramien, ale na šírku bokov. Pretože môže sa stať, že páni môžu mať akože veľmi široké tie ramena, tak potom by stáli nejako takto, čo ich zase dáva akože do nížky, že ich to znižuje. A na podiu potrebuješ využiť každý centimetr svojho tela a viem, o čom hovorím, takže neskracujte sa zbytočne tým, že sa ako veľmi, veľmi ste otvorení. Ale na druhej strane, uzavretý postoj, že nohy prekrížené, tak to je to tiež nič moc. A hlavne vám to nedáva stabilitu, lebo každú chvíľu sa môžete zakymátať spadnúť. Čiže tá stabilita tkvie v tom, že máš rovnovážne tú váhu, polovica váhy na pravej, polovica na ľavej. Čo robia ženy je, že... Ja som určite urobila niečo, nejaký brep, že? Čo robia ženy častokrát je, že tú váhu shiftujú, že shift weight. Že raz ju hodia celú váhu svoju hodia na pravú nohu, vyzerá to takto, a potom hodia celú tú váhu na ľavú nohu, vyzerá to takto. Čiže vyhadzujú boky, tak rovnovážne rozložiť váhu na obe nohy súčasne. Mimika, čo s ňou? Čo áno, čo nie? Úsmev áno. Úsmev áno, v súvislosti tým, čo hovoríš, ale všeobecne je príjemné a sympatické pozerať sa na niekoho, kto sa usmieva na vás prirodzene. Takže to áno, úsmev určite pomáha. Čo ešte? Čo nie možno? Nevypozovať. No a pozdravujem kamaráta Ferryho. Jemu vyschne puse a on robí... Takže si tak stále oblizuje, ale on si toho nevedomí, on tak veľmi to robí. Tak to nie, to v rámci mimiky toto nepoužívajte. Čo nie pre mňa osobne v rámci mimiky? Taký Chuck Norris face. Takže stále rovnaký, že nadšený, nahnevaný, smutný, presvedčený, prekvapený. Taká akože taká nejaká... Poker face, presne. Taký poker face, že neviete vôbec, čo sa deje. A prečo sa to deje, je, že sme strátili tú prírodzenú, lebo keď viete, pozriete sa na dieťa, tak presne viete, teraz je odurdené, jak sa to povie, nadurdené, akože urazené, teraz nespolupracuje, teraz je nahnevané, teraz mu je doplaču, teraz je šťastné. Dieťa je strašne čitateľné v tvári, že presne vidíte, teraz je nadšené, teraz sa mu niečo nezdá, teraz sa bojí. Akurát niekedy po ceste znova stratíme tú schopnosť vyjadrovať emócie a stav cez našu mimiku, jak keby tie svaly zatvrdli a furt vyzeráme rovnako, tak normálne taká akože tvárová gymnastika a nejak tie svaly znova prebrať k životu. A všetko je to vec tréningu a praxe. Robiť smutný face a vedieť robiť nadšený face a
prekvapený face a jednoducho vedieť sa s tým hrať, lebo je to hra, je to hra s vlastným telom. Nič iné to nie je, iba majstrovstvo vlastného tela, tých zložiek jednotlivých. Pohyb po pódiu. Čo s tým? Keď súvisí s textom. Praj si napríklad pri jednom bode byť napravo, prechádzam v druhom bodu, tak idem ďalej. Pomáha, pohyb po pódiu pomáha štruktúrovať. Čiže keď hovorím o prvom bode, tak hovorím o tomto a o tomto a potom prejdem. A teraz sa chcem prihovoriť k vám o tomto a o tomto a prihovorím sa z iného miesta. Ja sa nemôžem pohybovať kvôli streamovaniu a kvôli tomu, že mi tam svieti do očí ten projektor. Ale ten pohyb potrebuje byť nie taký, potrebuje byť vedomý, že ja viem, že sa hýbem. Nie, že už pobehujem a ani neviem o tom, že sa, že pobehujem, že to sa deje samo. Dobre, to máme pohyb. Očný kontakt. Máme tri levely očného kontaktu. Prvý level očného kontaktu je očný kontakt s podlahou, alebo so stropom, alebo s flipchartom, s prezentáciou, alebo s flipchartom. To je akože nultý level očného kontaktu, kedy sa chcete vyhnúť tomu očnému prepojeniu človek s človekom. Že z nejakého dôvodu vám je nekomfortný, nepríjemný, zvláštny, necítite sa v tom dobre a tak ďalej, a chcete sa tomu vyhnúť, tak akože pozeráte všade možne po pani matkách, len nie do očí ľudí, ktorí sú pred vami. To je nultý, alebo prvý level. Druhý level je, keď už začneš sa pozerať na ľudí, že začneš, aha, že tu sú ľudia, ale skenuješ ich. Skenovanie je, že ako keby tak plošne pozeráš na všetkých a na nikoho. Že vidíte teraz ako keby ten spôsob, že vyzerá to, že udržiavam s každým očný kontakt, ale v podstate s nikým. Iba vás tak skenujem ako publikum. A ten najvyšší level očného kontaktu, čau, ten najvyšší level očného kontaktu, ktorý môžete spraviť a ktorý je ten top, kedy vytvárate si prepojenie medzi sebou a svojim publikom, je keď sa individuálne zapozeráte do očí ľuďom, ktorí tam sedia, náhodne vydraným. A tá sranda na tom je, že keď sa pozriete do očí niekomu na pár sekúnd a nadviažete ten očný kontakt, tak aj všetci ostatní majú pocit, ako keby ste sa pozerali na nich. Všimli, ja neviem, či ste si to možno niekedy všimli, ale že keď ja sa pozerám na teba a hovorím s tebou, tak ostatní majú pocit, že tiež ako by som vytvorila nejaké osobné prepojenie, než keby som akože fakt nejak skenovala to tu roboticky. Tak to je ako keby ten top level, ktorý znova, aj keď na začiatku je to veľmi náročné pre mnohých ľudí, lebo ako udržať očný kontakt, to je až niekedy intimné. Že to je akože pomaly intimná záležitosť. Tak je tam taká, akože, taká miera nekomfortu osobného, ale dá sa to znova urobiť a na tých workshopoch robíme cvičenia, kedy sa iba tak postavíš pred ľudí a... Ja mám otázku, čo robiť, keď ten človek, ktorému prezentujem, napríklad škúru. Že nevieš, či sa pozerá na teba, ale... Na čelo? Hej. Ja neviem, či som si to vôbec niekedy... Asi hej, tak potom niekde tu dostredí sa trafiť. Máš sa trafiť, ale tebe by to nemalo robiť. Tebe by to nemalo robiť práve... Práve my sme mali v škole učiteľa matiky, ktorý škúlil, a to som nikdy... To práve keď som mala pocit, že sa na mňa pozerá, viem, že môžem odpisovať, lebo práve vtedy ma nevidí, to som mala tak akože vykoumané. Takže toľko k očnému kontaktu. No a potom vizáž. Vizáž, celkové tvoje oblečenie. No už končíme. Celkové tvoje oblečenie by malo byť v súlade s celým tým prejavovaním. Čiže keď si akože celý taký nejaký v pohode a uvoľnený a pohodička, jazz, tabačik, tak môžeš si dovoliť, dajme tomu mať rýchle triko, flip-flopy, keď sa snaží aspoň mierne... Keď sa snažíš aspoň mierne, neviem, profesionálne pôsobiť, tak nejaké sáčko, rifle. A že si tak nakombinuješ celkovo to, ten svoj štýl, aby bol v súhre so všetkými ostatnými aspektmi. To je ten akože personal brand, to je to, tá osobná značka, ktorú si tvoríš, to je ten Dan Nekonečný. Že to jeho excentrické správanie je dokonale prepojené s tým boa a s tými farbami a s tými všetkými možnými showkami, čo robí. A potom to akože aj tak príde prirodzené, že jasné, on akože všetko sedí. Sedí to dokopy. Takže osobná výzaž, nech podporuje tvoj vlastný brand, ten tvoj štýl, do ktorého sa rozhodne vložiť a v ktorom sa chceš prezentovať. To je, tu sú
sú najčastejšie chyby, ktoré vidím pri pičovaní ľudí, takže slabý úvod. Všetko sme už hovorili, práca s PowerPointom, to spomínala Tamara, že číta slajdy. Príliš komplikované, že to nie je stručné, jasné, tak jak sme hovorili pri tej videovej prezentácii. Že je to nuda, že keby ho to ani nebavilo, keby to bola povinná jazda, že to musí prezentovať, že ho to vlastne ani samého nebaví. A keď rečníka nebaví jeho prezentácia, tak je to veľká pravdepodobnosť, že to nebude baviť ani tých, ktorí sa na to pozerajú. Forma, to je práve to, že nemá zvládnuté tieto vložky. A Q&A session, to je kapitola sama o sebe. Q&A session v rámci pičovania, vy, ktorí nemáte pričuchnúť k tomu startupu veľmi zatiaľ, tak keď hovorím, že chalani, alebo väčšinou sú to chalani, prezentujú tie svoje biznis nápady porote a potom tá porota, tá komisia kladie otázky, tak to je samostatná kapitola, ako zvládnuť tú celú fázu toho otázkovania, odpovedania, lebo nie vždy máš odpoveď na otázku, ktorá ti je položená, ale to ťa nemôže vyviesť z rovnováhy, to ťa nemôže položiť dole, musíš byť pripravený aj na to, že nebudeš pripravený na niektoré otázky. Tak to je samostatná kapitola, ktorej sa budeme venovať na tých workshopoch. Tak toto malo byť, že akože výzva do akcie, že ideme to tu celé nacvičovať. To bolo v čase, keď som si myslela, že tu bude 8 ľudí. V tejto zostavičke by to bolo mierne náročné. Ale v tejto chvíli aspoň poviem, že tá akcia bude a bude na tých workshopoch, tak ja srdečne rada vás tam uvidím, keď sa rozhodnete prihlásiť. Bude to fun, je to naozaj veľká zábava, je to sranda. Vytvárame tam veľmi také pozitívne a vzájomne podporujúce sa prostredie, že je OK tam zlíhať. Je OK, keď sa ti to nepodarí, je OK, keď sa strápniš, urobíš zo seba blbca a nebudeš niečo vedieť a budeš sa báť. Je to úplne v poriadku, v tom prostredí, na tých workshopoch my vytvárame prostredie, kde je ideálne prostredie na zlyhávanie, na robenie chýb a na učenie sa cez spätnú väzbu. Takže žiadne, keby malo byť toto, niečo, čo vás odrádza, ten strach, tak nemusí byť, lebo fakt je to OK. A teraz neviem, či môžem spraviť také malé promo, ale nie je to ziskové, tak snáď môžem. Bude súťaž, možno ste to zachytili, aj tuto sú plagátiky porozvešované. Bude rečnícka súťaž v sobotu 23. februára v aule Ekonomickej univerzity. Bude to v slovenskom jazyku, v anglickom jazyku. Bude tam aj ten Tony Achmat, ten akože rečník náš, čo zabíjal. Bude tam vstup zdarma a budú tam vtipné reči, budú tam inšpiratívne reči. Môžete sa prísť pozrieť, môžete prísť kedykoľvek, odísť kedykoľvek, je to slobodné. Viac info www.toastmasters.sk. Okolo to bude, tu je prezident klubu, kedy to bude? Semifinále je od 9. do 1. a finále je od 14. do 19. A bude tam aj nemčina. A bude to aj v nemčine teda, keby ste šprekenzí. A v tejto chvíli vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť, že si to užila a ďakujem, že ste boli tak skvelé publikum. Vyčerpávajúcu v tom pozitívnom zmysle slova. Ešte raz vám ďakujem. Ako tak viac povedala, toto je len začiatok. Budeme ešte si nadväzovať a pokračovať workshopmi, na ktorých sa tie veci budú dať prakticky skúšať, si sami budete vedieť a ukázať, ako to viete pred tým, ako budete na tom workshope, skratkou intenzívne hodinku, vylepšovať, vytvoľovať tú svoju techniku. Následne potom budete vidieť, že ako ste sa dokázali zlepšiť. Veľmi dôležité je, jedna vec je forma, s Kenom budeme rozoberať, čo má byť ten obsah, aby to dávalo zmysel. A využijem ja tiež túto príležitosť. Tieto prednášky sú k dispozícii pre vás všetkých, ktorí ste členmi spotu, alebo teda hľadáte len zatiaľ spôsob, prečo byť členom spotu a ako byť členom spotu. Už zajtra budú na webke ďalšie informácie. Členstvo v spote je otvorené pre každého, je to temer zadarmo. Každý si to môžete dovoliť, je to v podstate, pristupujeme k tomu aj kvôli tomu, aby sme tu mali tých ľudí, ktorí na sebe majú záujem pracovať intenzívne, kontinuálne v rámci tých viacerých oblastí. Takže sledujte zajtra stránku despod.sk. Takisto skúste, vyskúšajte od našich partnerov spätnú väzbu na adrese slip.sk/spod, kde môžete, či už formou papierovou, ktorý je na bare, alebo interaktívnou cez svoj mobil, a nám dať spätnú väzbu na tieto prednášky, či vám to dalo to, čo ste očakávali, či ste sa dozvedeli to, s čím ste sem prišli a hlavne, čo môžeme spraviť, aby to bolo pre vás ešte zaujímavejšie a užitočnejšie. To je, myslím, že na dnes asi všetko. Veľmi radi vás tu uvidíme na ďalších workshopoch. Kalendár ďalších podujatí, program, opäť pripomeniem, zajtra budú zverejnené online na najbližší mesiac.
takže budete sa môcť pozrieť, čo by sa vám hodilo, čo by vám vedelo dať nejaké nové informácie. Ostaňte nám verní a sledujte nás.